Sláva Isusu Christu. Sláva Isusu Christu. Sláva aj Bohu. Diváci, sledovatelia, poslucháči, srdečne vás pozdravujem a vítam pri 100. pokračovaní nášho podcastu s názvom Život v našej cerkvi. Našimi dnešnými hostmi sú otcovia duchovní, ktorí sa často vyskytovali v našich podcastoch. To znamená otec Peter Savčak, otec Peter Soroka, otec Nikolaj Pružinský. No a máme jedného ešte špeciálneho hostia medzi nami, ktorý je po prvýkrát, ale o to vzácnejší host, a to je otec Marian Derco z pravoslavnej cirkevnej obce Medvede, alebo Medvede po slovensky. Dnešný podcast je taký jubilejný, preto bude mať viaceré časti. Prvá časť bude, že sa porozprávame trošku tak retrospektívne o tom prežitom čase, neviem, asi rok a pol, necelé dva roky, ktoré vysielame tento podcast. A trošku zhodnotíme, čo bolo dobre, čo bolo možno necelkom dobre, nejaké zaujímavé skúsenosti a zažitky, ktoré sme za ten čas zažili, a skúsenosti, ktoré sme načerpali. A porozmýšľame možno, alebo porozprávame sa aj o tom, že čo ďalej. Ako v budúcnosti by náš podcast mohol vyzerať a čo by sme mohli na ňom vylepšiť. To bude prvá časť, taká aj tá jubilejná. No a potom prejdeme na ďalšie témy, a to je sté výročie založenia monastiera v Ladomirovej. Keďže v tomto roku máme takéto výročie, tak sme sa rozhodli zdať mu náležitú úctu, a keďže ide o inštitúciu, ktorá zohrala veľmi vážnu úlohu v našej miestnej cirkvi, takže sme mu vydelili priestor aj teda tejto udalosti aj v našom tomto jubilejnom podcaste. Ďalšou témou bude, keďže dnes vysielame z chrámu svätého Dimitria Solunského v Medvedžom, takže sa dotkneme aj histórie tejto farnosti, histórie aj prítomnosti, ktorá istým spôsobom bola veľmi tesne spojená aj s Ladomirovským monastierom. No a úplne poslednou takou štvrtou témou bude aj konkrétne zameranie sa na jednu z významných osobností Ladomirského monastiera, a to otca archimandritu Sávu Struve, o ktorom nám porozpráva otec Marian, ktorý sa ním niekoľko rokov podrobne zaoberal, napísal o ňom veľa článkov, mám taký dojem, že aj knihu, takže týmto by sme potom završili náš dnešný podcast. Tak začneme tak voľnejšie, by som povedal slavnostne, s tým našim jubileom, teda nášho podcastu, no a potom prejdeme aj na také seriózne témy. To znamená, úplne na začiatok tejto našej hodnotenia alebo spomienok na podcast alebo analýzy dám slovo Štefanovi, nášmu technikovi, ktorý urobil určitú štatistiku, ktorú vygeneroval software, a ktorá hovorí o tom, že ako to s tým podcastom je po tej stránke štatistickej. Nech sa páči, Štefan. Sláva Isusu Christu. Sláva na veky Bohu. Takže, drahí priatelia, máme tu aj takúto štatistiku zaujímavú. Verím tomu teda, že bude zaujímavá aj pre vás, nielen pre nás, lebo naozaj tento podcast je dlhotrvajúcou činnosťou, trvá naozaj možno aj 2 roky. No a za tento čas sa nám nazbieralo niekoľko štatistík. Na začiatku teda upozorním to, že sú to štatistiky z YouTube. Naše podcasty sú najviac sledované na Facebooku. Žiaľ, odtiaľ štatistiky nemáme. Možno k koncu teda tohto vysielania budeme ich mať. Ale máme ich teraz z YouTube, a naozaj aj tieto sú veľmi prekvapujúce a veľmi, povedali by sme, že veľmi úspešné. Ak sa pozrieme na takú najväčšiu štatistiku, ktorá je, dajme tomu, že taká najviac možno pre vás možno by bola nejaká zaujímavá, tak máme celkovo na všetkých videách máme 1,2 milióna prekliknutí sa na stránku toho daného videa. Čo je naozaj, chvála Bohu, naozaj veľmi veľa. Potom, čo sa týka zhliadnutí,
samotný vlastne tých videí, že si proste ten človek niečo pozrel a pozeral si to nejaký čas, tak tam je 87 tisíc zhliadnutí. No, čo sa týka teda našich podcastov a ako ako boli úspešné, tak najúspešnejší podcast je s otcom profesorom Janom Šafinom. Ten má 4,8 tisíc zhliadnutí. Potom aj podcast s otcom Petrom Savčákom, ten vlastne prvý, ktorom sa predstavil ako vlastne prvýkrát v našom podcaste, ten má 2,7 tisíc zhliadnutí. Potom je tu na treťom mieste podcast s otcom Jakubom Jacečkom a s jeho Matúškou. Ten má tiež približne nejakých 2 a niečo tisíc. A na štvrtom mieste je podcast s otcom Miroslavom Gubom a s jeho Matúškou. No. Čo sa týka sledovania z rôznych krajín, tak samozrejme, že Slovensko je logicky na prvom mieste. Tam máme nejakých 70%, ale sledujú nás aj ľudia takisto z Veľkej Británie, z Českej republiky, z Grécka. A myslím, že to bola ešte jedna krajina, ale tuto bohužiaľ nemám teraz v dispozícii. Uganda? Možno. No. Takisto teda najviac podcast, kde si ľudia najviac udržali pozornosť, čo je naozaj veľmi zaujímavé, lebo to svedčí o tom, že bol možno veľmi zaujímavý. Nebol vlastne len taký nejaký, že pozrel si niekto 5 minút a proste odišiel preč. Tak bol to podcast s Ivetou Apostu o jej cestách do Zimbabwe. Takže otec Peter nebol ďaleko. No a takmer trafil. No a čo sa týka teda, čo sa týka ešte priemernej doby pozerania, ako vlastne boli pozerané podcasty, tak toto je to 7,5 minúty. Čo možno nie je veľa, keď teda podcasty trvajú hodinu, ale tak je to priemerná doba vlastne. Tam sa rátajú aj tie podcasty, ktoré boli pozreté, dajme tomu, že iba niekoľko sekúnd. Takže takto nejako z týchto štatistík viac menej odo mňa. Ďakujem pekne. Mm-hmm. Dobre, ďakujem veľmi pekne Štefanovi. Určite tieto štatistiky sú zaujímavé, ale ja by som chcel možno sa opýtať jednotlivých otcov a tých teda hostí našich dnešných, ktorý podcast sa možno im najviac zapamätal. Ale začnem mojimi dojmami. Na mňa najviac zapôsobili podcasty, ktoré boli teda z tej skupiny o životných príbehoch ľudí. Podcast s manželmi Kaňukovcami, Kaňukovcami s Lázou na Morave. Mne sa ten podcast veľmi páčil tak osobne. Potom podcast s otcom Gerkom bol veľmi zaujímavý a veľa ľudí na neho reagovalo rozprávalo svoje poďakovania, že aj vďaka tomuto podcastu sme mohli ešte si tak súhrne vypočuť jeho životný príbeh krátko pred smrťou. Ja, to bolo veľmi také, nikto nevedel, že to takto bude, ale chvála Bohu, že sme ešte stihli zachytiť mnohé z jeho zaujímavých životných skúseností a vedomostí a postrehov, ktoré nám porozprával. Potom asi veľmi pamätný podcast bol s Ludvíkom Kináčom, kde sme sa s veľkým vypätím všetkých síl nejako snažili dokončiť ten podcast, lebo nám bolo veľmi do smiechu. Potom veľmi originálny bol podcast s Leošom Voľným z Kostariky, keďže to bolo v Amerike, on mal deň, my sme mali noc, hej, a celé to rozprávanie bolo o krajine, kde je všetko inak než u nás, hej, tak to bolo pre mňa také zaujímavé. No a potom ešte dosť silne na mňa zapôsobil podcast o otcovi Lakatovi Bardiove, to sme mali taký výjazdový, kde sme si zaspomínali na túto osobnosť, ktorá na mňa osobne veľmi zapôsobil, pretože bol to taký starý, vyzrelý siašení, ktorý sa veľmi s láskou a s úctou správal ku všetkým
ľuďom zanechal po sebe veľké dielo a priťahoval ľudí k Bohu. Hej, mal taký ten dar skutočne priťahovať. Hej, toto bolo na ňom také vzácne. Takže to sú podcasty, ktoré mňa osobne oslovili. Teraz dám slovo už našim otcom, aby povedali, čo možno pre nich bolo najzajímavejšie, čo bolo zle, čo bolo dobre. Nech sa páči. Otec Peter, možno. Tak ja im sa tak najväčšie zapamiatal asi toho otca Gerku, keď človek si podúmať len keľo sa trebalo natrapiť, že bude taká farnosť vznikla na západnom Slovensku, alebo taká, hej, to si ani nezame predstaviť toto. Takže bol bardzo vďačný za to, jak toto vysidoval veci, ale sa mi páčilo aj dakotr, ako nepozerám furt a všetko, hej, ale vďačný za to, keď také ľudí, ktoré môže i poznám, ale ktorých i nepoznám, a tak človeka prekvapiť, že taký jednoduchý človek, a keď sa môže od neho druhý naučiť, keľo, jaké sú to krásne príbehy, jaké sú to pohľady, jaká ľubov ku cerkvi, je to také, no, tak vás to tak, nech sa povisí, sprúžiť, bo ono, ale hej. Inšpiruje, tak, hej, motivuje. Znátne určití. Dobre, otec, druhý Peter. Tak ja vám ďakujem predovšetkom, že im mal tú čas byť perši na vašich podcastoch, že skrze mňa pozvali jak peršoho, čiže tento podcast sa mi asi páči najväčšie, bo za slovom, hej. Ste tu prvý istýkrát, to je také zaujímavé, no, že vlastne rovnakého hostia prvý. Na začiatku a na konci. Alfa, omega. A snáď je na konci, áno. Na konci je to stovky snáď. Tak je budú mal, hej. Tak asi, hej. Takže to bolo fajn, hej, také, až to neznáme, sme ani neznali, že čo to bude, ani môže Westerbers, neznali, že jak si to, jak máte predstavu, ja takisto jem neznal, že o čo ide, čiže to bolo také milé. Ale jak ja zvaril oče, práve toto tak životný príbeh, ja mám všeobecne rád také životopise čítati aj sviatých, aj bežných ľudí. A tak toto podcast napríklad, dajme tomu, jak bolo spomenané s otcom Jakubom Jacečkom, potom napríklad otec Marek Cicu bol so svojou matuškou, hej, jak oni sa tam zoznamovali na Ukrajine a tak ďalej. Takže to bolo také perfektné. Takisto sa mi páčil ten pán Siešteník bol, dúfam, že Šovinie Maďar, otec Prodromos, tam z Nitry a Boskády to vinie. Toto bolo tiež bardzo krásne, takže takéto životné do tej veci, že jak mnoho ľudí sa dostávali ku pravosláviu, jak proste prichodžali a tak, hej. Takže toto sa mi vidieť, že je bardzo krásne, také vzácne, že toto môžete ukázať ľuďom i takéto životné príbehy nejakým spôsobom sprostredkovať. Myslím, že vlastne dôležité poznamená, že sme časom prešli k tematickým podcastom, že sme si vlastne zavolili niekoho, kto sa zaoberá určitou témou, nie človeka s určitým životným príbehom. Možno otec Nikolaj, máš takú nejakú zaujímavú tému, ktorá ťa najviac upútala, alebo možno sa vrátiš k rôznym hosťom, ktorí vraveli o svojich životných príbehoch. Áno, vlastne k tomu som chcel ja nadviazať v podstate, ale začal by som tými podcastami, ktoré sú o rôznych osobnostiach, môžem povedať, v našej cerkvi. A my častokrát sa možno utiekame alebo chodíme inšpirovať k rôznym ľuďom duchovným do zahraničia, čo je určite dobré, ale aj prostredníctvom týchto podcastov sme vlastne prišli na to, že aj u nás na Slovensku je obrovské množstvo vzácnych ľudí. Že naozaj pri chráme, ktorá je svätyňou každého mesta, sa zhromažďujú ľudia, ktorí sa tým chrámom, bohoslužbami posvecujú a majú naozaj nám čo dať. A mnoho ľudí nám mnoho naozaj vzácnych a krásnych vecí povedalo. A veľmi hodnotných, inšpiratívnych, ktoré nás môžu aj natchnúť, pozbudiť do nášho osobného duchovného života. Ale čo sa týka podcastov tematických, o ktorých si hovorila, tak to je taký možno môj obľúbenejší žáner. Ja skrát by vlastne je spolu. Áno. No a v podstate ja by som spomenul podcast, ktorý mňa z tematických najviac zaujal, bol podcast vlastne o tých duchovno-psychických problémoch človeka, pretože to je v podstate taký neduch, ktorý trápi čoraz viac ľudí z našej spoločnosti. A to vidíme aj na rôznych štatistikách, že
ľudia majú s týmto problém. A v podstate, keď tak si vezem, či už z komentárov na internete, alebo osobne, v podstate teraz z prázdniny možno je taký trošku útlm, ale môžem povedať, že každý druhý deň niekto príde za mnou, kdekoľvek som na Slovensku s tým a úplne týchto ľudí vôbec nepoznám, že pozeráme vaše podcasty a väčšinou ľudí smeruje práve k tematickým, to je zaujímavé. A veľmi veľa ľudí predovšetkým o tomto podcaste hovorilo, čo sa týka týchto problémov. Myslím, že o závislostiach sa hovorilo. Závislostiach, áno, úzkostiach a tak ďalej. A o strachu, úzkosti, strachu, úzkosti, depresii a celkovo o závislostiach, hej. A mňa osobne v podstate tento podcast asi najviac zaujal a toto prepojenie človeka, jeho duše a tela je veľmi zaujímavé. Čiže tento podcast v podstate asi na mňa zanechal takú najväčšiu stopu. Otec Marian? No, ja sa priznám, že tých podcastov nevidel som veľa, ale čo ma zaujalo, tak zaujalo ma rozhovor s otcom Petrom Salčakom, otcom Jakubom, otcom Gubom, s tým, že keď človek trošku ich pozná alebo stretávať, že teraz ich pozerať, ich, ako oni vyšidujú a teraz určité veci neznal, hej, čo povedali. Toto bolo také zaujímavé, že však poznáme, známe určité veci a teraz, hej, keď tak vyšiduval, hej, napríklad otec Peter, tak to je neznal o tom, že tak, toto ešte mi neznal a poistý. A také to bolo zaujímavé, že pre mňa, takže toto je v podstate bolo také. Dobre, ďakujem. Ja si spomínam na jeden podcast, alebo takú zaujímavú interakciu na púti teraz v Uliš Krivom, kde jedna veriaca povedala, že jej sa páči najviac podcast o smrti, ktorý bol, a že ona si ho púšťa na zaspávanie. To bolo také zaujímavé, hej, milé. Pamiatne na smrť. A ráno potom na voskresenie. Tak. No, sme si vlastne ku koncu tejto časti možno ešte to, možno nám niečo poradíte otcovia. Čo by sme možno mohli zlepšiť, na čo sa zamerať, také nejaké myšlienky do budúcna tohto podcastu, do budúcnosti vlastne. Nakoľko s Božou pomocou by sme určite chceli pokračovať ďalej. Keď Boh pomôže a usloví. Ja si to mám, že teraz mi tak napálo, jak sme pri tých príbehoch, že neviem, že či ste mali dajaký podcast s dajakýma monachami našima zo zahraničia, ktoré máme monachoch. Asi dám, že už ich máme celkom dosť, že ja neviem, z Grécka, alebo máme v Srbsku, aj v Poľsku máme. Takže možno, že toto by bolo celkom, bo väčšinou to bolo osvieštenikov, jak sa dostali ku sviaštenstvu, alebo ľudia dajú k inoverci, ku pravoslaviu, ale jak sa napríklad mladý človek rozhodne pre monašestvo, hej? Monachov nám furt treba. Takže teraz je tak napadlo, jak sme o tom vyšidovali, že možno toto by bolo fajn. Určite to skúšame. S Božou pomocou dúfame, že sa to podarí. Jak hovorí otec Peter Savčak, že so sviatom a ťažko. Takže možno, že dúfame, že to dá, jak prelomíme a že sa to podarí z ním dohodnutý, že sme aj taký podcast natočili. No ostatné otcové, čo ste povedali, že by trebalo zmeniť alebo zlepšať, alebo jak ďalej. Smerilo 7 písmi, že vytrvali v nem, že naučený si, takže že by ste vytrvali, že by ste toto robili. Ja si myslím, že to treba plno žertvu, plno nervo, plno to seba zapreťa. Vytrvajte. A možno ja neznam, ako sa aj prosiť tí ľudí, čo oni by chceli čuti, že by to bolo aj po čím oni. Hej. Bo napríklad ja poskorím prekvapený, keď sa prošli ľudí, že o čím by chceli čuti, čo. A takotre veci, čo ja si myslím, že toto je jasné, a toto práve ten človek chce čuti, hej, to ja sa ani na tom nezadúmam, alebo ani na to nenapadá. A toto sú to také najlepšie sa mi vidieť, hej, ako naj... Takže naj to ide aj z dola, taký, počím je dopyt na inej. To je vlastne mohla byť taká výzva pre našich sledovateľov, ktorí nám pokojne môžu písať kedykoľvek, aká téma by ich zaujímala a my veľmi radi urobíme rozhovor aj na tieto témy. Otec Marian? Tak, nejakú anketu zrobiť, hej, že kde, alebo jednoducho poslať e-mail na tento e-mail. Ozval sa vedecký duch, hej. A poslať, no a tam za naučitý dobie, za 3-4 dní, tak potom kto má zaujímavú určité témy, tak potom by vám dal určite nejakú myšlienky zaujímavé, možno 15, 20, 30 podnetoch určite by sa našlo ďalšie zaujímavé. Čo vás pohľad, by vám mohli posunúť ešte. To je dobrý nápad. Otec Nikolaj? Ja by som chcel doplniť jednu vec. Jednak to, čo hovoril otec Peter Savčak,
Je pravdou, mnoho ľudí v podstate konkrétne témy ponúka, ktoré by sme mohli urobiť podcast. Koniec koncov my sa aj snažíme vždycky, keď vyberáme tému, v podstate zahrnúť do toho aj to, aké prosby majú naši sledovatelia. A ďalšia dôležitá vec je, čo sa týka komentovania na našich sociálnych sieťach, či už je to počas jednotlivých podcastov, alebo potom neskôr. Je to veľmi dôležité, pretože všímam si, že naša pravoslavná komunita, keď tak môžem nazvať, na sociálnych sieťach dosť málo reagujeme, dosť málo komunikujeme a aj takým spôsobom nám môžete vlastne vyjadriť to, že čo by ste chceli ďalej a tak ďalej. Takže takto. No a možno si to ani tak neuvedomia títo sledovatelia, že aký to má pre nás význam, ale je to veľmi dôležité. Niektorí mi hovorili, že toľkokrát už som sa chystal vám niečo napísať, ale stále to nejako nevyšlo. Takže som vďačný, že toto hovoríš, že by nám komentovali. Hej, je to dôležité. Je to veľmi dôležité, aby sme navzájom vedeli o sebe a to môže naštartovať aj ďalších. Ono sa to zdá byť tak, ako by zbytočná vec, ale má to veľký význam pre vás a takisto aj pre nás. Dôležité ale je, aby tie komentáre boli, čo je dôležité povedať, konštruktívne. Hej, že by to nebolo len nejaké tliachanie o nejakých negatívnych veciach, ale niečo svetlé, niečo pozitívne. Hej, lebo obzvlášť dnešná doba nám prináša takéto prázdne komentovanie a sťažovanie sa a častokrát to vidíme aj v rôznych komentároch, ale ak to bude niečo, hovorím, pozitívne, niečo, čo priniesie niečo dobré nám aj vám, tak to bude len dobre. Tak. Dobre. Čiže môžeme prejsť na ďalšiu tému, si myslím, a to je Ladomirova. Z tej výročie ona stiera a tu už je parketa pre otca Mariana. Buď taký dobrý, povieš nám, jak to vlastne monaster vzniknul, čo práve teraz je z tej výročie a taká základná faktov o tom monasteri, aký mal význam. Takže Ladomirova je to cirkevná obca, ktorá to tak rozbihla, toto znovu rozbihla duchovný život u nás na našom kraji, tu, ale na samotnom Slovensku, predtým samozrejme v Československu. Začalo to už v Becherovi s otcom Varcholom, ktorý prichodil do Ladomirova už v 21. 22. roku, ešte 2022. No i tam im, že odslúžil im službu, chcel im posiatiť tý kobrik, ale nebolo to možné, že v chrámi drevianom, tak nakoniec i tak nám navštívil. Čiže tam potreba bola, pretože v Ladomirovi bolo strašne veľa Amerikáncoch. Amerikánci to boli naši rusnáci, ktorí proste bežní ľudia, ktorí odešli do ďalekého kraju i tam stávali po mišácu, po rokoch prišli nazad a stali sa tak, že uvedomele, keď prišli do tej krajiny, ktorá bola slobodná, kde zarobili určité prostriedka, keď prišli, zistili, že kto vlastne sú. Zistili, že sú pravoslavné a že doma sú ťahané dlhšie, pošte môže za nís. Keď prišli domov, tak vyšľovali, vysvetľovali, hej, a to povedomie vzrastalo, no a prišla potreba, tak keď prišla potreba k tomu, že chceli... Keď môžu upresniť, tam zistili, že tu na už nepatria pod pravoslavnú cerkou, alebo ku nej chceli patriť, lebo tak si to uvedomovali, tak, že ich vlastne presvedčenie bolo pravoslavné a keď sa verili, tak začali to riešiť. Začali to riešiť, no a obrnili sa na senátora Laža, Jurko Lažo, rodák zo Svidníka, obrnili sa na vladeku Savatia, obrnili sa na prezidenta, Jure Lažo bol senátor, čiže išli spolu delegácia z Ladomirovej z Čornoho, spolu s Jurkom Lažom prišli do Prahy, prišli ku prezidentovi Masarykovi, vyjadrili im podporu a samozrejme takisto vladeka Savaty. No a za krotký čas, to znamená necelého 4-5-6 mišacoch, prišiel, Hosie Boh tak dal, že Hosie Boh poslal otca Vitalia Maximenka prišiel do tohto, do Jugoslávie, keďže v určitej obdobie bol v poľskom zajatí, keďže spolu s vladekom Antoniom Chrapovickým, s vladekom Evlogiom Glimanovským a ďalšema. No a
Pádom Hosegov takto asi robil, že trvalo to určitú dobu, tam boli v tom zajatí, asi rok aj dašto. Potom prišiel do Jugoslavy, tam začal, naštartoval jakby, robotu misionérskú a zároveň robotu s tlačou. A za krátky čas proste zaklikali vladeka Savaty, ho zaklikali, že potrebujeme človeka, že prišiel, sú tam ľudia na Podkarpatskú Rus, že na Prešovskú Rus, do Karpat, že bude proste sú tu ľudia, ktorí chcú prošaci, siaščeníka. Im to zobrali k výzvu a keď si dobrý pamätám, môže otec Petr ma doplniť, keď vladeka Vitali, už vladeka Vitali, keď... Tak zjednodušiť, ne? Vladeka Savati, ano. To bol vladeka, To bol český vladyk, český vladyk. Vin patril pod jakú cirku? Vin patril pod Konštantinopolský patriarchát. Ale my sme ako samotná územie naše patrilo pod, sme patrili pod srbskú jurisdikciu. A Savati bol pod srbskou jurisdikciou, či nebol? Savati, keď si to vypadám tam, pod Konštantinopolským. A Vin zavolal tu na Vitalia? Vitalia, ktorý bol v Jugoslavi, pretože spolupráca bola, keďže Vin poprosil srbskú cerku, aby pomohli dejak, no oni ako v tom čase, keď prichodili do Jugoslavy, vše 50-60 utečencoch, väčšinou vladekovie, monachovie, aj bežné ľudia, tak našli, proste poslali to asi to najlepšie, tak je na ikoni príchodu Kirila Mefodia, je napísané, že poslám ti vece, než keď odpovídať na list svätého kňaza Rostislava, poslám ti vece, než drahé kamene a zlato. Poslám ti to najlepšie. Takisto i oni poslali to najlepšie, ale otec Vitali, keď prišiel, jednoducho... Ale Vin to bol zavolaný, že zorganizoval monaster, alebo nie, misiu vôbec pravoslavia? Že by zorganizoval misiu. Misiu a že by to ľudia, ktorí potrebujú siaščeníka, že by začali im slúžiť. A keď prišiel, Vin veľký misionár, najväčšiu tlačáren cerkónu na Šviti, do začiatku prvej svetovej vojny v Počajevi, tak Vin to proste mal všetko predpoklady na to, že by tá misia bola úspešná. A misia bola veľmi úspešná. Keď prišiel... No, pardon. Tak. Dobre, potom budem pokračovať. Ale teda, aby sme si predstavili to obdobie na Slovensku v tom čase. Otec Peter, otec Marian vravel, že vlastne Ladomírsky monastier tak znovu obnovil to fungovanie cerkvy na Slovensku, roztočil, ako keby rozprúdil. A vlastne, ako vyzeralo dovtedy a v tom čase, keď monastier začínal pravoslavie na Slovensku? Boli tu aktívne veriaci, alebo skoro to bolo v takom útolme? Ako to vyzeralo? Tak, de facto... Oficiálne barstvo veľa pravoslavných nebolo. Boli môže toto Serbii na západnom Slovensku alebo Rusi, ktoré tu žili, alebo inčej národnosti. A v našich ľudoch nebolo oficiálne im akože jak pripisované, že sú pravoslavné. Tak pravoslavie bol pol tak, ja poeticky, môže horili toto uhlík pravoslavia pitom popelom Unii. Len keď si človek prečíta takto napríklad siešteníkoch, ktorí boli oficiálni grécko-katolícky, a jak písali oni, Pavlovič, Duchnovič, Duchnovičovi dali spaliť náklad jednej knižky, ktorá tam mala barc pre pravoslavnú liturgickú názor. Pavlovič, jak bojoval za pravoslavie, jak kritizoval také novoty, jak nový god my začínajeme, my si pravoslavné, ktoré krypko trímame víru pravde dávna, bo ja neznám, neprešťajte nás filozofii, nerobu pustoslovným duchom svojej utroby. U nás je víra i česť, i naše znamie, ruský pravoslavný krest. A to sú siešeníci, v ktorých to tá víra iši, jakby horila. Ona bola prekrytá, oni mnoho raz sa kritizujú, hej, že neboli pravoslavní. Ale kde, ku komu mali ty? To jurisdikcia nebola nejaká. Jakého episkopa by mali, jakej cerkvi, to je proste, sa vidí taká utopia a vôbec, že oni žili týma ideálami a v tým narodi, proste to je ideál krásna pravoslavia, rodoľubia, lásky ku pravdi, Duchnovič, molitveniku o pravoslavnej víri písal molitvu, furt do toho dýchali, ono tu furt bolo živé. A toto monasi, jak prišli, tak sa práve tých ideálov chopili. Čekaj, monasi prišli z kade prišli? Monasi prišli zo stalo švita, lebo prvšie prišiel vladeka Vitali. A Vin k ňomu prichodili bohoslovci. Ale Vin už od začiatku začal budovať monaster? Peršene, lebo prvšie prišiel do Ladomirovi, do sela.
Bol Vlado Komuš v tom čase? Nie. Bol to Igumen. Archimandritom, tak bol Archimandritom. Je Romonach a Siešteník. A tam začal slúžiť ty, jak Vladomírsky Siešteník, hej? Vím tu prišlo v podstate tak, na to, že bol Siešteníkom. Že bol Siešteníkom. Začal organizovať tý pravoslavnú cirkevnú obec Vladomírovi. Ale to bolo hlavný dôvod, že na čo prišiel. Ako sme vlastne došli od tej cirkevnej obce k monastíru. Tak, ale Vladomírova tým pádom bola skôr jak Becherov? Napríklad. Nie. Keď môžem, ja len košičko, bol spomenaný otec, ten Grigori Varchola, a to je si dovolen, že dosť taký zlomový človek, pretože ľudia, ktorí odchodžali do tej Ameriky, jak sme hovorili, že sa doznavali, že v podstate oni sú, nie sú vlastne pravoslavné, oni sú domali, že sú pravoslavné, hej. To, že oni majú toto proste víru pravoslavnú za to, že bohoslúženia mali východné pravoslavné, čiže, ale potom oni zistili, že oni vlastne nemajú toto víru, že oni majú víru v podstate zapadnú, ale len obrad majú východný, takže oni ak sa vertali, tak začali sa vlastne, snažili sa dajak organizovať, len to bolo dosť utlačané a bol s tým problém. A ten Grigori Varchola, vin bol taký špecifický aj zlomový z toho dôvodu, že vin tu sa narodil vo Becherovi a odišiel do Ameriky, tam bol vysiatený za sviašteníka, neviem, či toho Tichon ho vysiatol? Sviatý Tichon, ten patriarcha, akože Moskva. Vin ho vysiatol na sviašteníka, vin tam slúžil a tu prišiel, sa vernul domov nazad, už jak keby na dochodok. Čiže vin prišiel u svojej sestry, dúfam, že asi tak to bolo, a tu proste chcel dožiti. A vtedy, lenže už keď bola toto také hnutie určité za pravoslavie, tak ľudia za ním prišli a vin nechcel tu organizovať alebo proste dajakým spôsobom robiť, hej. Vin si slúžil pre sebe proste jak na dochodku, no ale ľudia za ním prišli a ho prosili, že by oni tam mali nejaké problémy vo cerkvi, vo Becherovi, no a tak potom oni postupne sa tam zorganizovali v tom Becherovi a vlastne posiatili peršu cerkvu, ktorá bola práve v tomto roku, sme mali 100 rokov od posiatske peršoj cerkvi pravoslavnej práve v Becherovi. Čiže to bola becherovská. Prvá cerkovná obec vlastne bola v Becherovi. A tento Grigori Varchola, vin zo Becherova, chodil, ako otec Marian spomínal, aj do Ladomirovoj, čiže vin už jak v Becherovi sa to organizovalo, ale aj Ladomirčane prejavili záujem, potom tu ďalšie, neznám, Čornym a tak ďalej. Čiže vin to tak chodil a za toto potom Ladomirčane si povedali, že oni chcú dajakým spôsobom to mati tu. Takisto svojho sviešteníka. Dá sa povisti, že Becherov zapálil i ostatných, alebo to boli samostatné ohníky, hej, že Becherov si svoj príbeh To je ťažko povisti, neznám, ale môže, že i hej, povisti. Ja poviem, že to bolo môže tak teraz na mnohých frontoch, lebo ten proces, jak sa Anička prosila, hej, že ak to ozeralo pravoslavie pred tom Vladomírovom, tak to bolo bardzo zaujímavé. Napríklad Becherovčané už celý v roku 1900, neznám, jakým jedným druhým, alebo jakým staviatý cerkov. Oni už mali peniazy na to, ale im to nepovolili. To bolo Rakúsko-Uhorsko proti oni. Toto peniazy verli, čo aj im dakotrý rodáci posielali, oni ich verli nazad, hej. Čiže to bolo neúspešné. Na druhej strane, Marmaro-Siehoský proces. To bola Podkarpatská Rus, ale to bol jeden národ. Z druhej strany, Polskoj, Maxim Gorlický. To sú od mojej varátky, to sú 4 km cez hory. Staré Polenčané spomínali, že chodil siešteník na koniu z Polska a im siatil pásk proste, hej, na Veľkdy. Mm-hmm. To je asi ktodik, my prvná všetko toto vozerať, že to bol Maxim Gorlický, hej. Čiže to boli, v tým narodí to už trilo, už sa tak. To, ja tak poviem, že ako, že zo všetké jakby stran, ten národ bol na jednej strane i tak utlačaný, tom už tma rozmarami, že i toto treba, tamto nepochováme, keď nezaplatíte. A už na druhej strane bola aj prosvišťaný, či Amerikom, či literatúra sa objavovala, či knižka. A ľudia už začali pozerať, porovnávať, vidieť, hej. A jak to, že Poliaci boli na tom lepšie? Lepšie, no tak Maxim Gorlický, vin bol... Tam bol blízko k Počajevu. Tam bol blízko k aj tak k Počajevu, no za to bol blízko k Počajevu. Vin perše chcel byť tý monach. Tak. Bol normálny človek zo Ždeni a chcel odejť do monastéria. A odešiel do Bazilianského monastéria a tam sa rozčaroval strašne. Sa rozčaroval a povedal, že taký monach ja nechcú byť. To nie je toto, čo mal mi otec, dido, jak žili, vidieť zbožnosť. To mu povedali,
To keď seš taký bytý, jak dido otesa, id do Počajeva, tam to tak trimajú. A vin prišiel do Počajeva a tam sa natknul. Vladuka Antoni, tu spomínaný, hej, si ho obľúbil, tak tam duval potom v Žitomíri na Vosovca a chcel sa vrnutý, by nechcel na Ukrajini posobiť, kde boli veľké farnosti, kde pravoslavie prokvitalo. Jo, ťahalo k tým svojim ľuďom, žeby ja im prozrím, ale moji ľudí išli súd. Minulého roku bola konferencia v Ljubljani o Unii a tam bola taká myšlienka povedená, že čom napríklad tu bola Unia silná pomerne a na východí Poľska do dneska takmer nie je Unia to, že na, pri hranici. A oni tvrdia, že to je za to, že tam bolo silné monašejstvo. Že, neznám, či je to pravda, ale napríklad, hej, že toto pravoslavné monašejstvo tam je, keby to lepšie potrimalo, hej, to tú oblasť pred Uniou. Takže je Jablčický monaster nikde nepodpal pod Uniou, hej? Brzo detaľš od téma, bym povedal, vrnite sa to. A ešte napríklad jedna zaujímavá myšlienka, že časť Rumunska patrila pod Rakúsko-Uhorsko, tá Transylvania, a jen čítal, že tam bolo 120 pravoslavných monasterov a dokonca Rakúsko-Uhorskej monarchii sa stalo, že bolo ich nula. Že oni to úplne likvidovali pravoslavie, Rakúsko-Uhorská monarchia. A možno, že aj u nás, tu keď sa vedeme teraz do nás, tiež pomohlo aj to, že ten vplyv Rakúsko-Uhorskej monarchii pomaly skončil a prišla tá doba, kedy bolo možné pravoslavie naštartovať zase. Všetko je to Boží promysel. Hosie Boh videl, čo sa tu dialo, že prišla tu Unia, robilo sa utlaka kadijak, hej, sa to zavedlo, sa tak, sa zavedlo. Posledný vladyka, užhorodský, 1624, Mukačevský, pardon, hej, bol, odešlo k hospodu Bohu, nedovolili, že bol ďalší vladyka. Tak chodili... Nejaký potom pravoslavný. Tam nebol. Ani Mukačevi. Mukačevi nebol. Chodili vo siatiatí hory, do Přemyslu, do Transylvány a tak ďalej, že by mohli svečeníci byť, že by cerkev tak fungovala. Čiže prišiel čas, kvôli jednoducho sa zase ten oheň, akože vzal, že zhorí, už je zahasnutý, ale toto uhlíke tam ešte boli a Božom promyslom proste ho svojho tak poslal. Takisto Alexi Kabaliuk, to je toto isté, ako otec. Tak oni boli v Rakúsko-Uhorsko v podstate. Za Karpate mal to istý problém asi, jak na to. Ale oni tam zabili jeden štát, hej, čiže... Tak, tak. Uviedli sme si teda taký širší historický kontext toho celého vzniku farnosti aj monastiera, ale teda, aby sme sa dostali ďalej, otcovia teda spomínali, že vznikla farnosť Vladomírovi, áno, príchodom otca Maximienka. Ako teda potom to pokračovalo ďalej? Ako vyzeral život? Prečo vlastne vznikol monastier? Ako dlho tam to bolo iba bežná farnosť s bežnými veriacimi? Keď môžu prevačte, ja len toto, že bolo jasné, že bol veľký problém aj so vznikom farnosti. Farnosť samotná, ja si dovolím, že to dakoli až vo 29. alebo dajakom, alebo 26. proste dosť, o pár rokov až pyznejšie, bol veľký problém s registráciou na ministerstvi. Ale aj keď nebola registrovaná, už slúžila, či nie? Oni slúžili, Vin tu prišiel napríklad, hej, to je veľmi zaujímavý práve ten jeho príchod, za to, že Vin tam bol, Vin bol, ako otec varil, väznený, v Počajevi Vin bol hlavný šéf, hej, sme nepovilíši o otcovi, to môže otec by znal lepšie poistý o otcovi Vitalijovi, to bol taká osobnosť, že Vin dokázal proste z ničoho vo Počajevi proste zrobiť obrovskú tlačiareň, kde vydávali rôzne počajevské listky a všetko možné. Vin bol archimandrita, vysoko proste postavený človek, ktorý prišiel do Srbska, do monastýra, tak chodil, hej, do hory dolu viac menej, ale potom vo jednom monastéri Grgetek Vin tam chodil zrobiť takú, jaký bol tlačiareň, ale to sa mu nepodarilo, tak oni ho potom poslali, aký bol tu na Slovensko, jak za sviašteníka. Čiže Vin tu neišiel robiť ani tlačiareň, ani monastér, ani misiu, len išiel tu jak sviašteník, protože ten Savaty, za ktorým vlastne oni prišli, toto Vladomírčané, keď napísali toto písmo, oni ho ešte nenapísali vladekovi Savatijovi. Vin ešte nebol ani zasvietený, len dejaký český komunití pravoslavní vo v Prahy, ktorá mala nás jakýby na starosti, alebo takto, a až pod to trvalo paru mišáciu. Čiže oni... Česko bolo v tom čase na tom lepšie? Bolo veci toho pravoslavia tam? Tak tam bolo, tam boli toto rôzne, tiež ruské migranti a tak, hej, čiže oni sa tam snažili, a oni rozdumovali, piť koho iti, tu chceli piť Srboch, ako s tou jurisdikciou, to je tiež také popletené kus. V každom prípade to nie je až také podstatné. Podstatné je to, že keď Savaty sa stal episkop, Vin zavolal toho Vitalia, že ho prišiel, Vin mu dal papír,
a poslal ho vlakom do Bardejova a potom tam hvariča, že ho čekal dejaký Jean, hej, dejaký Američan Jean, to bol dejaký Krivka, ktorý je aj pán Krivka zo Prešova, vin je jeho, jeho dido, hej. No a vin ho priviz tu, ale medžitým situácia Vladimiroviša úplne zmenila. Tam vominili greokatolického sieštenika, oni tam prisľúbili, že im dajú dejaké pozemka každomu, kto zostane grekokatolík a tak ďalej. Čiže ľudia už neboli tak úplní, ako že, o, vitajte, dobrý, že ste prišli. Hvarit vitali vo svojich tých pamätiach po tým pizniše, že bola veľká debata vo Korčmi, vo Vladimirovi, že što s ním? Oni ho privezli, ubytovali ho vo Svidniku, vo... Nad Korčmo. Nie, to jeho išli na obecnému riadi, alebo dašo také, ho ubytovali a prišli ku ňomu, ten asi zrejmi ten pán Lážo, ten Jurko Lážo, a mu hvarit, mu prinies žiletku, prinies mu uniackú greokatolickú toto akože reverendu a mu hvarit, že tu sa toto si oblečte a tu máte sa oholte, že by sme ste mohli príti na druhý deň slúžiť do Vladimirovej, za to, že bolo na druhý deň 6. apríla, predvečer blahovištení a trebalo slúžiť večúrňu pred prázdnikom. A vy hovorí, tak ja im tu neprišiel za to, toto si berte, ja tu neprišiel za to, že by im vzera tak, jak vaše toto sieštenici, proste šo tu sú. Ale že by prišiel je pravoslavný sieštení, to slúžiti? Ale že by vzeral, že by vzeral jak panové, jak toto ich proste, toto, oni to nechceli zlé, hej, len debata bola burlivá v Korčmi Vladimirovi, no a tak potom im to odmietnul samozrejme a potom na druhý deň prišiel a teraz oni prvšie chceli ísť do cerkvy, potom ja dokonca mám aj také súdne rôzne toto, tak zapisnici, originál zo súdu, jak ľudia tam chceli od greokatolického sieštenika vyhnáti, stamádi ho vyhaňali, za rýzy ho trhali a oni vinných potom dal do súdu. Čiže potom si Vitali uvedomil, že nemôže slúžiť v toti cerkvi dereviani a že musia si stavľať novú cerkvu, tak vin slúžil. Napríklad býval u jednoho dejakého sedľáka, tiež tak tam boli dejaká rodina, manželský pár, ktorý v Ameriky byli, no tak si tam postavili dejakú chyžu, takže mali jednu izbu, no tak u nich tam býval, u druhého zase slúžil. Proste bolo to barz ťažké, trvalo paru rokov, zakľavín normálny, začal, potom prenajímal si vo v tom Svidniku, hej, ako to zvaril nad takou Korčmou, vo Vyšším Svidniku, také priestory, kde sa už potom presťahoval, potom chodil slúžiť do Vladimirovej. Oni takoj v 23. roku v apríli prišiel a takoj v novembri, 21. novembra, posvetili základný kamín cerkvy a do roka bola cerkva hotová. Čiže v 24. roku zase na 21. na Michala, na prázdnik, už bola posviatka cerkvy. Čiže vy naozaj Vladimirovi, vy obrovskú robotu a potom začal si zohnal... Nie, na cerkvu, hej, to bola? Nie, to tá naša, čo je tu teraz? Za rok? Za rík postavili cerko, hej, to normálne sú toto. A teraz vím prišiel... To takže to bola potom akože monasterská? Áno, presne tak. A teraz napríklad vím si zobral dejaký stroj, hej, tlačiarenský. Takú plný tam dejakú, takú mašinku len, hej, začal... Stále bol ešte sám, hej? Čiže to nebola postavená cerkou, jakže pre monastr? Nie. To normálne všetko, vím tu neprišiel do monastra, ani monastr staviatý, ani nič, len po tým postupni, ku ňomu začali prichádzať rôzne, napríklad, tak pomocníci, hej, tako trebali aj monási, tako trebali civili, bohoslovci, napríklad prišiel tam dajak zo Sremské Karlovcoch, nemali cez Lito či koli, hej, što robiti, no tak prišli ku ňomu, kus, hej, mu tam pomoči, no a tam to trebalo, bolo to dosť pracné, a vin robil toto vec, čo robil v Počajevi, vydával to tak vtedy aj Počajevský listok, čo to volalo, a vin toto začal vydávať i tu, čiže vin tako od prvšoho momentu, keď dostal stroj ten tlačiarenský prvšoch myšacoch, to bol taká skoro taká jak kopírka, také, my si to pozeral na internete, že jak to vzera, má to je svý názov, no a normálne to tlačil a tak paperík, čom sme pravoslávne, hej, šiliaké proste tak vieroučné pravoslávne veci a toto, čo bolo barz obľúbené. V akom jazyku to bolo? No oni to akože, no, to bola taká rusnačtina, ruština, taká proste
tu bol taký jazyk, ktorý bol, nebol to úplne rusky a nebol to úplne rusácky, hej, čiže taký prístupný, ale v podstate to bola ruština, hej, ale varu oni napríklad používali jaťka, hej, to znamená, že jaťko v ruštini sa číta jak EU. Ďakujeme, dáme čas, Šimono Priestor. Otec Marian, začali prichádzať pomocníci Gosevitovi Maximienkovi, bol tam postavený nový chrám a takto sa začali zbierať rôzni ďalší ľudia, ktorí vlastne žili v tej Ladomírovej a možno pri tom chráme. Čo bolo ďalej vlastne? Tak monašeským spôsobom života, akože keby šneme o tom, že koli vznikl monastýr, že začali fungovať v podstate až v roku 1933, išli nabehli na 100% monašeský spôsob života, pretože do toho roku postupne prichodili. A od toho roku 32-33 už jednoducho už môžeme byšľať o plnohodnotné monastýry. Čiže v 24. bol postavený chrám a v tom 32. 33. Tak, už išli, tam monachové tam boli dvoje, troje, štyroje. Ale, a čom teraz hovoríme o 100. výročí Ladomirovej? To znamená, že bol základný kameň prichodu Vitalia. Prichodom archimandritu Vitalia, keď prišiel v apríli, začal slúžiti. Zistil, že jednoducho nedá sa slúžiti v drevianej cerkvi, musíme si postaviť tú vlastnú cerkvu. Chodil, dochádzal, jednoducho kolo neho bolo zo pár ľudí, pomáhali mu, prichodili študenti, odchodili študenti. Jednoducho bolo jasné, že nemôže slúžiti vonka na deske, na dvori, v zime a teda, ale musí postaviť. No a 21. novembra na Michala 1923 bol posvetený základný kameň. Cerkvi v Ladomirovej, kto tu tam teraz stojí a o rok na to... Ale ešte nie monastera. Nie, to bol len cerkvi, preto je tak o to, že sme pochopili, jak bolo s vami povedeme, otec Vitali tam prišiel jak siaštenik. My tam prišiel siaštenik, že ten národ, ktorý tam je, že by mých mal tých siašteníka, že by sa vznikla farnosť. Lenže tom jeho magnetizmom, jeho takom veľkou charizmou a Božím promyslom, proste kúpil, strašne veľa ľudí začal k ňom prichodiť. Slúžil, hej, mnohom ľuďom pomáhal, mnoho prichodili inoslávne k ňomu. Prichodili to strašne veľa tých ľudí, tam prichodilo postupne veci a menej. No aj do toho, že keď sa to rozbihlo, ostali kolo neho, tam ostali niekoľko takoto kolo neho. Hovoríme o roku 1923. Ľudia z Ruska, z Carsko-Ruska chtíkali postupne. Vojna skončila, dúfam, že v 23. roku práve skončila občianska, nie? Od 19 až 23 alebo až 24. Chtíkali pred komunizmom. Pred komunizmom chtíkali. Takže oni postupne chtíkali aj z iných štátov. Čiže pravoslavie na Slovensku nešírili komunisti, ale pravý naopak. Ľudia, ktorí pred komunizmom utíkali. No takže keď sa to rozbihlo, začala sa tlač, postavili chršku, kde začal tlačiť na tie Amerikánky, ten kopírovaku, začal tam tlačiť, prichodili k ňomu veci a veci ľudia. Cerkev už stojíc, bohoslúženie začalo a to 100% monašeské slúženie začalo okolo 32-33. Bolo už, aj bratia už mali okolo 30, bolo ich okolo 30. No a začali vydávať pravoslávnu pravoslavná Karpatská Rus. Bratia tu prichodili s tým, že sa buduje monastér už? Bola tá myšlienka? Či čom tu prichodili? Nie, prichodili pomoči dobromu dielu. Domu Hoseboch tak poslal tých ľudí, že jednoducho... Staviať cerku a zároveň pomáhať, lebo otec hneď začal tlačiť toto list, začal... Prvé tlačky byli asi v 23. 4. roku. V 28. roku začali vychodžať pravidelní noviny Pravoslavná Karpatská Rus. Toto je dôvod, že sme nám pochopili. Pravoslavná Karpatská Rus, ktorá sa o pár rokov zmenila na Pravoslavná Rus. To boli noviny, ktoré mali náklad asi 6000 kusov. To bol dvojtyždenník. Čiže od 28. roku, ktorý vychodžali prakticky do dneska, keď sa nemýlu, hej, vo Jordanville, no a oni proste týmto informovali a tým potom aj sa zvyšovalo toto bratstvo. Zvyšovalo sa povedomie. A toto ľudia, ktorí išli napríklad do Francúzska, tekli, alebo do Belgicka, alebo do Nemecka, išli tam, mnoho ľudia tam išli s rodinami. A teraz prijete, jak utečenec, prijete do toho štátu, máte dašto, nemáte dašto, mnoho boli solventné, mnoho boli neboli solventné. A teraz nie do toho, že neboli solventné, nemohli čo robiť, ale uvedomili si, že sú cudzím štáti v cudzení a tako treba proste, že veci začali mať veci k Bohu, než boli doma napríklad. No a keď začali čítať, že vychádzala táto knižka, vychádzala Pravoslavná Karpatská Rus a doznávali sa, že tam otec Vitali tam je, tak takáto osobnosť priťahovala rôzne ľudí. A ľudia oni prichádzali. A tí, ktorí prichádzali, boli vlastne niektorí už misi, niektorí sa nimi až stali. Tak, väčšina sa z nich stala, ale mnohí a niektorí prišli, tak už ako misi. A dakotro prišli zo Spočajeva?
Z Počajeva dúfam, že asi z takých krajín. No tak väčšinou to boli väčšinou zo západu. A kto ich vysvetil alebo postrihol za Michal? Tu, odkiaľ zo západu? Zo západu Európy. Západnej Európy. Hej, oni už... Migranti, ktorí odešli tam. Áno, to boli väčšinou Rusi, ktorí napríklad... No, povičte. Iba nám chcel povistiť, že všetko históriu hovoríme, ono keď to človek na to tak posmotrí, to byl jeden veľký promysl Boží. Tak, tak, jasne. To je, telo bolo v ruských svieštenikoch, ktorých mohli poslať. Čom praví archimandritu v Italia? Jasne. Prosti, to je, oni, ja neznam, či si to uvedomovali, či nie, oni, vím, bol tak tam potrebný, tak. Prosti, o ním sa hvarilo, že keby bolo 10 takých ľudí v carském Rusku, jak by nie, k revolúciu nepríde. A teraz to je až nepochopiteľné, prosti. A tak. Oni ho... pošlo práve v Italii. Všetky jurisdikcie, Konstantinopol, Serbii, ruské zarobežníci, oni sa jakoskej, ktorí, tak sa to zahodilo. Keď môžu len takú jednu myšlienku, že takto vzerať zo z tých dejín aj svitovej, aj cerkovno, že hoď jak sa snažiť svit cerkov jakoby marginalizovatý, ona v podstate určuje dejinu furt. Hoď je to aj veľoraz aj hrstka, bož to, ale ona hýbe so sitom. Hej, toto ostatné väčšinou je len kolo toho nejaký taký balast. Hej, ale toto duchovné osobnosti, oni určujú smer. Hej, keď súd, ide to dobrým smerom. Keď nie súd, ide to zlým smerom. Hej, ale všetko závisí od virujúcich. No a teraz si zoberte, že ja neznam, môže bola strategia, že dáme toho, pošleme toho archimandritu v Italia, že môže na paru myšací. Príklad, ja neznam. Hej, ale ktodik sa objavil, stroj tlačerenský, ktorý cez Československu legii znova sa bol v Prahe. Oni neznali, čo s tom robiť, toto Rusi platili akože nájom za, a nikto s tom neznali. Bolo to v sklade. Oni zobrali so sobom, keď Československé legii išli z Ruska preč, išli na Sibir. Zo Sibir do Vladivostoku, tam sa nalodili, išli do Ameriky, z Ameriky došli do Európy. A zobrali so sobom tlačerenské stroje, jeden z nich. A keď prišli, tak ostal stojatý vo Prahy. Našto legii mali so sobom tlačerenský stroj. Alebo si zobrali si aj veci, ktoré... To nie, že oni tlačili tam však. Tak aj tlačili... A či bol pôvodne to stroj? To nie, môže byť, že kúpený, môže byť, lebo oni si tlačili aj svoji toto legionárske tak, novinka a tak ďalej. Proste v Prahy bol stroj? O ktorý nemali zájem, pretože v Prahy už tam toho bolo vece tlačené. A za ňu musí platiť v skladi, lebo tam stoja. No a... Čiže a o neho, tak potom sa dostal k tomu Vitaliovi. Vitali, ktorý, to bol jeho život. Tlačenia, hej, proste knižok, vydávania, hej. A práve v tej prijedla Vladimirovi, kto nikde voľmi, že oni sa ho chceli zbyti toho, proste, hej, že jak, prezent ho zoberte nám, hej. V správnom momente, v správnom čase, proste. Vino ho zobral. Písal to, čo vydával. A teraz? Písal to, čo vydával vlastne. Aj to, mnoho, hej, väčšinou im písal, im vydával, ale aj druhý autoroch. A teraz, toto ľudia prichádzali ku Vitaliovi. Tam ten človek sa bol povídal proste, nemôžete každomu povistiť. A to je tlačené slovo, tak. To bolo, ja ti dám listok, daj svojmu sušidovi, daj svojmu kamarátovi a proste to osloviť mase. Vím to videl, že jaký to má obrovský hej, vplyv. Čiže vím toto i vyšidoval, i prepisoval, chodili na brigádu, jak otec varil, že vím mal taký magnetizmus, tak. jak ten kvítok, keď zavonať evangelickým tým blahovúchaniem, tak toto včolk priťahuje. A teraz sú to monasi. Valam sa ocitnul pred Fínskom. Tam ich nutili na nový kalendár. Ten monach povedal, tá ja po novomu nebudu. Vladeko Antonie, čo máme robiť? Hej, kde teraz sadíte? Tam, idete tam, je Vitalij, no tam môže, jomu pomôžete a uvidíme što, hej. No ale keď je jeden monach, druhý, tretí. Čiže iz Valamu prišli tu? Áno, veľa Valamcia, áno. A fónsky monach bol tu. Kotec, čiže, tento. Tak Boh to všetko krásne poskladal. A otec Vitalij, vy proste toto tlačarenstvo, monašestvo, misionárstvo, to bolo v ním. Vin bez toho neznal žity. Vin žil vo Svidniku akože na poschodí. V jednej miestnosti, kde mal, si predstavte, hej, že oni tlačili toto jakby knižečku, brožúrku a tam mal, i spal tam, i varil, ale mal tam ikonostas i bohoslúženia robil. To tako i ten je... Ale ich tam bolo vece pri tým, hej. Čiže vy toto s monašestvom žil, buď ste od toho odešli, alebo ste sa na toho naladili. A priťahoval tých ľudí, podobné jomu, a toto priťahovali ďalšie. Keď čítate, jak ja mám videl, že to je opakované evangelie po neznam jakých storočiach.
My to pripomínať, jak v Amerike je monastýr svätého Antonia, čo tam Efrem to katunásky bol. A tak otri ľudia furt mali povedať, že tam čo si strašne krásne voňať. A nakoniec hľadali, čo to tam voňa, taká kvitka, alebo neznám čo. Nakoniec zistili, že to zo z jeho kelí ide. Tak sa oprosili, že no a čo to tam u vás tak voňa, čo tam máte. No a nakoniec sa zistilo, že to molitva voňať, hej, akože, no a toto priťahuje ľudí. A si predstavte napríklad, v Itálii priťahnu Savu. Sava chceli budovatý tlačárem, videli, tak, že Sviniku to chodí ty hory dolu, že by to bolo dobré Vladimirovi. Tak vyšiel do Francúzska, tam, kde bol po školách, mal tam známych, ale úplne svetské ľudí. Hej, hej, takto ani do cerky nechodí. Ale dobrý, sú kamaráte, je tam taká naša emigrácia, tak idú ich osloviť, či by dáš to nepožertovali pre tých bídne karpatorúské ľudí. Vyšiel po peňaži a privej so sobom i tých mnoho raz tých svojich kamarátov, hej, napríklad bratia Pižovci. Oni neboli žiadne ikonopisy. Oni boli maliari svetské, ja neznám, bol tam jeden taký, ktorý na zboroch vorastal, vím tam opisuje, že prišiel do Ladomirskej cerky, takže chcel vteči, hej, akože keď spivču. Čiže to boli ľudia, ktorých už vin priťahnul. Vin hovoril o pomoci, ale hovoril začal o Evangelii, o Pantelimonovi, ktorého mošti mal. Oni sa vním tak nadchli, že ten zas priťahnul ďalšie. A oni už išli za mnou. Oni ľudí, jak ten rybár, jak ten Kufa hovoril, sa mi páčilo, že priťahovali akéby gusoby, a jak to tá rybka bola blízka, oni šup do Božoho vederka ho dali už out, hej, toto bolo krásne proste, hej. Tým Božom promyslom, to história je, my tu môžeme dať tomu hovoriť všetko, ale to tá Malta, to bola Božá blahodať, ktorá toto všetko dávala dokopy, v tým momente, a to tí ľudia. Ja do dneska nemôžu pochopiť, že kríza, ľudia nemali što, za to došli v Unii, bo nemali čím ani za pohrob platiť, a naraz toto ľudia budujú cerku. V tí krízi, hej, što nemali za pohrob, a oni sa pustili do budovania cerky. A za regiu postavili. A potom dalej, jak už boli vo v tom Svidníku, a už ich bolo páru, už ich bolo veľo, a furt museli dochodžať zo Svidníka, tak práve v tom 32. roku, za to je ten taký prelom, hej, tak, že vtedy už začali monastýr, a monastýr sa začal z toho dôvodu, že si postavili, bola to potreba, že si postavili v podstate takú chršku, hej, že popri cerkvi už aj bola chrška, hej, a už do tej chršky už aj tlačerenský stroj mohli dať, už mali aj dejaké izby, kde mohli bývať, čiže tak potom už ich bolo aj vecej, už boli to teda aj monáchoch bolo vecej, čiže za to oni už prešli na plný monastýrsky systém, tak, za to, že mali cerkov i mali chržu, čo je najpotrebnejšie pre monastér, mali dežety a mali dešamolity, hej. A potom si postavili veľkú budovu monastéria a už to proste išlo a hostopríjmy, co ja neznám tak, što, hej. Čiže fakt to tak postupní, oni a praví to vydavateľskou činnosťou, oni predávali, hej, aj mnoho raz, keď čítame v takých novinách, že dajme tomu, oni nabrali si aj rôzne požičky, hej, od bankoch, hej, od takoj banko, od takoj, a teraz to museli splačati. A práve vydávaniom knižkoch vydali, ja neznám, molitvenik pre deti, molitvenik pre ľudí, pre svieštenikov, služebníkov, všetko možné, toto noviny, a čím vecej odberateľoch, a často čítame v tých novinách kalendári, hej, ten pravoslavný ruský kalendár, ktorý vydávali prakticky, teraz už neznám, od 20. Nie, od 20, perši vošlo 25, alebo 26, alebo tak. Tak úplne tako na začiatku. Hej. Perše bolo, što periodická literatúra, to bol pravý ten pravoslavný ruský kalendár. A toto čím vece sa snažili tlačiť, čím vece odberateľoch, že by od nich odberali a že by mohli splačať tú chržu perše, no a potom začali ďalej stavľať, je proste obrovská činnosť. Život monastíra sa teda rozbehol, avšak čo tí bežní ľudia, ktorí vlastne na počiatku tam bola myšlienka, že chceli kňaza, ktorý by im slúžil, ktorého by mali. Teda tí ľudia v monastíri, mnísi, aj tí všetci, ktorí pomáhali, žili ten život v vydavateľstve, v tej modlitbe a tak ďalej, ale bežní ľudia v dedine, prichádzali k ním, pomáhali im, alebo nebol tam nejaký kontakt? Bola nejaká bariéra medzi monachami a ľudom, alebo to tak spolu rozlo? Vyhoveli im teda tým všetkým, čo sa tam vybudovalo? Tak, povedzme, bariéra tam určite nebola, pretože oni, keď prišli, slúžili národu až do podstate do konca. Keď odešli, respektíve, kto neodešiel, to bolo ten Sava, ktorý neodešiel, slúžil do konca svojich dní. Bola tam spolupráca.
Oni šam monách robili, molili, pracovali samozrejme okolo toho. Ľudia prichodili, pomáhali im, díti boli jak trudníci, pomáhali vladeka Lavr a mnoho, ktorým dúfam, že povieme si, že až to. A mnoho ďalšie díti tam chodili, pomáhali. Monáche robili, napríklad otec Sava, jeho úlohou bolo robiť ruská jolka. To znamená, že program ruská jolka, kde sa zešli díti, bol pripravený program, dokonca jeden raz bol aj jedna jolka, bola u nás tu v Medvedžim a tu pod chrámom, poniže chrám, ak ideme dolu, tak tam bola jedna stará chrža, tam bola, tu bol takisto ten program. Bol celý čas v Vladomirovi, v Čornim bol aj v Medvedžim. Čiže toto, bol Dní ruskej kultúry na narodenia Puškina. To bola taká väčšia akcia. Ale ide o to, že ľudia, keď prichodili so svojimi starostiami, problémami. Bo je veľa vecí prípadov, kde chaša otcovia chodili molity za díti rôzne. Díti mali rozhodnú, buď posadnuté boli, alebo rôzne strašné, také chory boli. Oni mali známoho, ktorý bol v Bardejovi, ako snažili sa študovali knižky otec Sava. Vin do tomu sa venoval, aj šiel jeden. Sa venoval, keď neznali, jak zistiť, čo ten chorý, aký chorý, aké sú príznaky. Už čítal do toho, prosil sa, hej. Lekárstva, keď snažili sa dostať práve z Bardejova, tam od toho svojho známoho, dávali lieky, pomáhali rôznym spôsobom, hej. Čiže starali sa duchovní, starali sa o tom, že mali čo ľudia i obleči, i čo žisti, a hlavne starali sa o ich duš. A ľudia ich veľmi strašne ľubili, deti ich veľmi ľubili, mnohých, väčšinu tých monáchov, hej, bo každý bol dajaký, ale každý mal určitú svoju úlohu, čiže tak spolupráca bola určite, nielenže vhodná spolupráca, bariéra tam nebola, jednoducho. Dobrý, otázka. V najväčšom rozkvete, keď malo bratstvo v monáchoch, až reči z nich, tak otrvali aj tu na, od našich ľuďoch, a trebárs, jaký bol to pomer ľudí zo cudzina, zo znašona? Tak takým najznamnejším z našich. Kto bol najväcej bratoch tu? Bratoch najväcej bolo, dúfam, že okolo 40. Dúfam, že až do 40. No, ale tomu, kedy z nich bolo tu nás zo našich ľudí? Z našich ľudí bolo. Asi polovička bola? Nie. Z našej polovička nebola. Je do toho, že tým, že sa tu začala fungovať tlačareň, rozbili školu a Monáchov tvorili väčšinou toto, ktoré prišli z Ruska. Oni. To znamená, tu odešli. Ale mali sme tu otca Ignatia Čokinu. Od Ignatia Čokina. Naše. Od Ignatia Čokina. Koho sme tu mali? Tak Lavr. Vladeka Flor. No, oni boli toto díti, ktoré v podstate, ktoré videli, oni chodili, boli pri monastíri dennodenne. Čiže oni z nich sa, aj z tej mládeži, ktorá študovala, že mohli byť tí sešenitmi. Myslíte, že otec Lakata nechodil? Otec Lakata bol takisto. Otec Lakata takisto chodil. Otec Super napríklad. Otec Super. Všetko toto naše, takzvané matadori, toto veľké svitla nášho pravoslavia, ktoré už sú kolo hospoda Boha, tak oni práve mali ten kontakt s monastírom a na nich tak vplýval, že z nich také vznikli osobnosti, ktoré videli na vlastné oči, pocitili molitvu, ľubov, milosrdie, ochotu, nebojacnosť, nebojali sa aj tí do otec Lakata, nebojali tí dostavené na obrovské cerky, kde mu robili všetko možné problémy, lenže by nepostavil cerku. A vidím, s Božou pomocou postavil. To si odhodlanie, nedátiš. A toto všetko videli tam. Čiže toto díti, ktoré sme mali našich otcov duchovných, sa táto práve naučili tam. A otec Lipinský napríklad. Otec Lipinský, náš Medvedžan stadí. Takže to bolo, no. Ja vám chcel povedať, že ste sa prosili ohľadne toho, že jak oni spolupracovali s ľuďmi. Čo bolo zaujímavé, jak prišiel Vitali, oni ho si ho doslova akože podávali jak takého pastýra, hej, tak. Že od jednoho domu do druhého, toto babuša tam snažili mu variť, proste takto. A čím bratstvo pristupovalo vece a vece ľudí k ňomu, tak potom ten monaster už bol ten, ktorý pomáhal tým ľuďom. Tak. To znamená, že dovtedy perše ľudia pomáhali im, tak. Hej, a Vitaliovi, a potom monaster organizoval toto jolka, a to tá takzvaná ruská jolka. To bola taká perfektná vec, že oni normálne v novinách, dávno pred tým, jak začalo roždestvo, tak oni písali po novinách, že by im posielali rôzne darčeky, rôzne, napríklad z Nitre, neviem, či Rusi to boli, či kto, robili zbierky vo školách pre naše karpatoruské díti, chudobné, hej, a teraz tu oni, môžu povisť, oni boli akože dosť tak marketingové, akože podkuté perfektne. Oni mali taký super, jak to čítam, toto ich noviny, to je akože paráda, hej. To je normálne, to boli profici proste. Oni to tak znali napísať,
posielajte nám, bo tu do ditočky plačú, da ditočky by chceli jistý a sladkosti, hej, a proste skutočne, ale to tam, toto tam píše, ale to oni to dumali akože uprímni, ale proste fakt to bola pravda, bo to bola chudoba, však tu dítia nemali ani bokanči, ani što chodití, hej, čiže toto bola veľká vec. A čo sa týka tých, že keľo bolo tu, tak ja si dúmam, že tu sa dosť akože striedali to tí ľudia, že jedno prichodili, druhé odchodili a to mnoho prišli len napríklad jak brigadníci, ostali tu, odešli po tým dakotre, čiže to bolo dosť také. Ja im čo, že tak bolo takých 30 bolo taká strední, hej, približní, ale to neboli všetké monási, mnoho boli len pomocníci, čisto civile a takto, hej, až to robili. Sa potvrdzuje to, čo otec Nikolaj Vielorás hovorí, alebo očakávať, že národ pomáhal monasteriu, ale aj monaster slúžil národu. Presne tak. Úplne konkrétna pomoc bola zo strany monasteriu. Otec Peter, ako vlastne vyzerala spolupráca alebo kontakt medzi Ladomírským monastierom a ostatnými farnostiami tu na Slovensku? Pomáhali si nejakým spôsobom? Bolo tam nejaké prepojenie? Ak sa pozrieme na vtedajšie farnosti, ktoré tu existovali. Poďte, môžu tak poistiť. Ladomírovský monastier to bola taká centrála. Proste pravoslavia, kde sa všetko zgrupovalo, rišilo sa, keď Vladoko prišiel taký, tak v Ladomirovi, siešenici, kde sa schádzali. Tak oni mali proste priestor, mali chrám. Archimandrita Vitali mal obrovskú autoritu. Jeho detrálo posiatiť chrám. Hej, alebo ja neznám, zastúpiť Vladoko, alebo što. Tak jeho pozovali, však my sa po zemplíni chodil, hej, akože to sú obrovské vzdialenosti. Takže Ladomírsky monaster ne, že tu bol známy na Slovensku. Ladomírsky monaster bol známy po pivšiti, hej, ako do slova. I do dneska to tak je. Hej. Je veľa ľudí v zahraničí, ktorí neznajú, že kde je Slovensko, ale Ladomírova znajú, hej, v pravoslavnom svete. Takže to mal obrovský ten. A podalšie, toto Ladomírsky monasi, oni, kde trebalo, kde bola taká porožná cerkavná obec, tak to chodil. Tam ona si id v služeti, id tam, hej. Čiže oni desadalo, pomáhali, služili, budovali chrám, keď zoberete, desáva chodil, a vode Ignáti. Tu, hej. tam proste... Nebola potreba. Hej. Oni neboli tak, že môžeme teraz a sa uzavrieme. Maša, hej, maša. Čiže oni žili monašeským spôsobom, ale toto jak sa varí, slnce má sobí toto teplotu, ale ono vstiu sa len ju vhrie. Veľa chodili po rôznych farnosti, aniže boli na jednom mieste. A ešte od nich odpaľovali mnoho ľudí, čiže hej. Oni napríklad čierne, hej, tam sú proste vznikali. Môžeme tak prirodzene prejti jedna oca Savu Struve, ktorý bol členom bratstva Ladomírskoho a slúžil v Medvežim. Slúžil aj Medvežim. Im slúžil tam, kde bolo potrebné, tak otec Peter povedal, oni chodili, kde bola potreba. Chodili dokonca do Dobroslava. Keď prichodil otec Sava do krajného porúbka, ľudí sa strašne, keď už čuli, že ide Sava, strašne sa tišili, kričali, hej, tišili sa, veľmi ho vítali. Kde prišiel? On bol, že sme znali, otec Sava bol nastojateľ, bol duchovníkom pre Ladomirovu, Vagrinec a krajine Čorne. Bol duchovníkom pre nich. No ale kde trebalo, chodil. Mal rôzne, akože, ja by to povedal. To bola jedna z osobností, taká podobná, ako Vladeka Vitali, kde človek na neho posmotril a už hej, no, človek, ktorý žiarila i ľubov, i radosť, však tu ho máme, posmutme ša. Mm-hmm. To už pozeráte ša, popozerajte ša, vidíte? To je on, hej, to je taká jeho gražanská základná fotka, ktorá je aj na hrobi. Jednoducho, vin a spolu s ďalším, alebo každý mal určitý svojský charakter, ale otec Sava spolu s otcom Vitaliom... Nechom sa pýtať, on bol aký národnosti, bol také meno, priezvisko? Áno, aj otec Sava, áno. Takže otec archimandrita Sava Struve, bol to Rus, rodený Rus, ktorý sa narodil v roku 1900. Mm-hmm. Bol to rodený Rus, ktorý prišiel... Priezvisko, familia taká neruská, to... Áno, neruská. Veci o jeho koreňa. Hej, samozrejme. Otec, jeho koreňa pochádzajú z Nemecka, jeho rodina pochádzala od Hanoveru. Sú dvi také veľké rodiny Struve, dokonca každá má svoj vlastný erb a každá má svojich vlastných, ako toto členov rodiny boli veľmi vyznané. Vyznáno, jeho otec sa volal Peter Berhanovič Struve a bol to človek, ktorý bol filozofom.
v jeho rodine, keďže znamená, že keď by šlime okolo 1802-3, odešli už tých chteči z Nemecka, odešli do Ruska. A jeho predchodcové boli astronómové, jeho predchodca postavil Pulkovo. Pulkovo je astronomický, astronomická taká hviezdárne. Z jeho rodiny boli tam diplomáti, filozofi. No, jeho mama pochádzala z rodu Herderov v Rusku. Herder bol človek, ktorý to bola rodina, ktorá venovala sa pedagogickým vecom, ktorá nastavila určité veci, jak vyučovať tí deti v týchto školách. Čiž mala nemecké korenie? Samozrejme, mali nemecké korenie. Pradedovia boli Nemci, ale oni už sa rodili ako rodení Rusi, oni sa cítili ako Rus, ruského národa, takže aj jeho otec takisto, jeho prdido bol gubernátor. Takže otec Sava Struve, menom Konstantin Petrovič Struve, takže aj volá Konstantin Petrovič Struve, boli to piati bratia. Možno, že vám ukáže že ukáže fotku, tam malo by tam byť fotka, kde sú piati bratia, tak jeden z nich je práve otec Sava, respektive Konstantin. Takže on to bola veľká osobnosť, on bol veľmi vysoký človek, tak otec Štefan je vysoký a otec Sava išiel asi o hlavu, bol vyšší. To proste bol obrovský chlop, ktorý keď tam sa sklonil, si predstavte, Vin chodil do Vagrinca, tam bol tam jeden chlopec, Jurko sa volal, kde mal bol nečistá sila, ho jednoducho tam mal problém s tým, s nečistou silou, Vin sa chodil za ním moliť, dennodenne tam chodil a taký obrovský človek príde, skloniť sa, moliť sa na ním, hej. No, ten pohľad bol taký čudesný, ho ten zlakáta nám o tým bišidula, keď sme sa stretli v Vladimirovi pred pár rokami, nám o tom bišidula, že Vin, že bol chorý a keď potom od sa sám prišiel, že čo ti je, už ho prešlo, že chorý, že zabil, že je chorý, proste už taký bol z toho, že prestrašenie, ale to bola, no, bol to človek, ktorý bol veľkým vzhľadom, aj vysoký, aj šumný chlop bol, jak spomínali, keď čítame určitú literatúru, ale to bol človek, ktorý mal veľmi veľké otvorené srdečko pre každého. Dodal svoju vízu, hej, tento jednom, ktorý proste potrebuje. Ale my, takže, rozumiem, dokončil tú myšlenku, Vin chodil po tej farnosti, tak boli poslané ostatné, že bol jednoducho dával tých ľudí dokopy, že pomáhali. Že im, čo trebalo, to proste snažili. No a čo taká, Medvedžovo, to si môže povieme trošku neskôr. Ešte otázka. Je také svedectvo o tom, že vraj Dakotr bráťa z monastýria Vladomirovej v určitom období boli tak chudobné, že na zimu chodili ku virujúštim prezimovatí, lebo nemali za što kurity. Je to pravda? A v jakom období to bolo? Na začiatku? Alebo práve naopak, nejaký úpadok nastal na ku koncu? Alebo jak to bolo? Keď myslíme o období, ktoré bolo na začiatku, pretože tu je, keď máme pani Tiškovú, jej otec Michal Výško, mal veľké pozemky vlastne v krajine Porúbky. Vin posielal 2, 3, 4 voz v bandurkoch, repu, všetko možné, čo sa dalo, palivové drevo, takisto. To im ľudia posielali, Vin posielal mnoho ďalšie. Že to bolo na začiatku. V začiatku bola potreba. Keď čítame si literatúru, zistíme, že tam mrazili tam polivka len bandurková a s nejakým zeleninou, ale toto bolo ich hlavné jedlo. Keď ako to prišli zo západu, tam hej na návštevu do monastýra, tak smutrili, aké to tam, čo tam je, že tam nič poriadne, ani takého vitálneho, že by tam bolo, že by tam z toho dáš to človek. Čiže začiatky boli ťažké a začiatok boli taký náročný, ale tak, ako otec Petr povedal, prvšie pomáhali ľudia, národ Boží pomáhal otcovi Vitaliovi a všetkým okolo ňoho a potom ten monastýr, ktorý stojí pomoči, z tej ľubvy vykvitnul. To vykvitla krásna kvitočka, ktorá proste pomáhala národu Božomu. Monastýr skončil vlastne kvôli tomu, že už prichodila Červená armáda ku koncu vojny druhej svetovej a toto monasti odošli. Koto z nich zostali tu? Ostal otec Sava, ostal inok Viačeslav a ešte jeden, tým si nezapamätal. A Ignatie Čokina bol takisto. Ale Ignatie to nebol asi. Ignatie nebol, Vin robil jak misionár. Ale nejaký čas aj normálne žil tu na? Žil, na začiatku tu žil, pretože otec Vitali zistil, že toto je, spoznal ho na určitých farnostiach, na určitých miestoch, tak potom ho pozval k sobe, Vin tu určitý čas žil. Taká ešte myšlenka. Oleg bol otec, nie? Otec Oleg. Áno. Asi ten obrovský špaček. Ktorý bol pravoslavný?
Dalo by sa poistiť, ale že by sme ne... ne po, no, že by nás to tak vyzerať, že všetkým akože komisi škodili, že nám pomáhali, ale to, to práve naopak pravda je... V tejto knižke, sa dočítate, Michal Škarovský, ja to neznal, v tejto knižke píše, že československé vlasti zatvorili, zatvorili monastír Vladimirovej roku 1946. A komunisti prišli vo februári 1948. Čiže československé vlasti zatvorili náš monastír, pretože otca Savu Vladomirčane poslali do Levoči, do, na psychiatrickú liečebňu. Po pol roku sa vernul. Kto ho tam poslal? Vladomirčane. Ľudia z Vladomirčane. Ale jak sa to dá poslať, že ľudia pošli ako... No, bola, bolo po vojni. Do 1945. roku sa riešila jurisdikcia, že sme prešli z mesto srbskej jurisdikcii do moskovského patriarchátu. No a potom prišiel rok 1946 a tým, že otec Sava toto mnoho vecí prežil. Vin ostal tu s tým a s Viečeslavom a ešte s jedným. Ale oni postupne jedného zabili Nemci, ďalšieho naháňali. Vin bol do, v podstate do príchodu frontu, Vin bol celý čas bol tu, bol v, s ľuďmi v týchto v lisoch. Videl tam všelijaké veci, molil sa, pochoronel do všetkých tých možných ľudí, tam proste sa strieľalo, hej, dokonca. Hej, išiel, aj taká bola, keď išiel do Vagrince, zastavila ho nemecká hliadka a hej, si mali, že vy nie žet. No a oprintili ho, že by kázal, že nie je žet. Hej, alebo hovoril, čo tu zase, chodil na tú komandantúru, Nemci boli vo Vagrinci, prosil, že dáš to istý, alebo dáš to, aspoň také maličkosti, že by dali tým ľuďom, ktorí tu boli. Veľa ľudí odešlo preč, ale určite ľudia ešte ostali tu. Potom s nimi nakoniec odešiel aj ku Prešovu. Čiže prosil, aspoň dáš to, že hovoril, čo tu chceš, ten červený orol, čo tu zase nás otravuješ, čo tu zase chceš? Ja jednu vec aj k tomu, bo, že či zničili, ale minimálne, ja im čul, neznam, čo je na tom pravde, že dvoje monási tu ostali, aj je mena, bo si dumali, že oni, tak oni boli nepriatelia, akože komunistov, hej, keď išla Červená armáda, a oni si dumali, že ich vlastne proste sa vzdajú, takže bude v poriadku, hej. No a oni sa im vzdali a oni ich zabili. To bol ten Viačeslav a ešte jeden. Viačeslav? No, že inok Viačeslav a ešte jeden. Zabila dvoch proste bratov monastýra, ktoré tu si povedali, že nebudú utekať na západ. Aj, do, oni išli cez Bratislavu, Mníchov a tak potom do Ameriky. Ale že zostanú a sa im vzdali. No a týchto potom zabili. A československý štát z jakého dôvodu zrušil monastýr? Je to dosť zaujímavá, veľmi dobrá otázka. Nedovolil obnovenie monastíra, pretože otec Sava robil všetko preto, že vyčíslil kóde na 1 300 000 československých korun, ktoré boli rozbity. Chrám ostal stojatý, bol postrieľaný. Môže tiež... A kto ho postrieľal? Rusi či Nemci? Nemci potom, jak prišli... Jak ale prišla... Nemci to mali toto, nie? To ako... Tam mali tam schované, tam mali protileteckú... Ale oni mali vo kupoli, že strieľali sú. Že takú guľmetné hniezdo... Toto tam mali. Čiže aj protiletecké dajaké tam mali v bokoch na bokoch. Ja im včera našiel papír, no. Originál, no vo elektronickej podobe, na skladi to mám, kde normálne je žiadosť, tam to píše, že... Dejak, že exarchát, moskovský exarchát, hej, bo to bolo, v tom čase sme patrili pred Rusku, akože pravoslavnú cerkou, a normálne, že je žiadosť o znovu obnovenia monastéria a presne, že čo potrebujú, a je tam tehla, teľo potrebujú peniazy, písok, teľo peniazy, hej, normálne, to je bol normálne v šoku, že taký papier, no ale zrejme, jak to hovoríš, im nedali, nič im na to nedali, nereagovali. Nereagovali na to, nenechali to tak, a otec sa proste tam už, tam, to bolo všetko zničené, zrujnované, ľudia rozobrali, pravda je taká, že bola tam hostipriemnica, Ľadomničané ju rozobrali, hej, lebo potrebovali za to, že svoje rozbité dejak dáty dokopy. Čiže Vin sa tam, Vin ostal tam do toho začiatku, do marca 1946 roku, Vin ostal Vladimirovej. Myslím, že ten bol pol roka slúžil jak by také sprostredkovateľ medzi ľuďmi a okresom, kde pomáhal, bavoval Iđiňa, prikryv, čo sa len dalo furt, pomoc tým ľuďom, ktoré sa navertali na zápo vojni. A, ale konec, začiatok konca spôsobila Červená armáda. Hej. To je jedno z našich. Toto, že zatvoril Československý štát, to bolo až druhý krok. Hej, ale za to museli utekať. Oni tam ostali, proste však oni teľo písali proti komunizmu, však oni boli vlastne toto, čo najväcej
toto od červenej vlasti postradali vo Rusku a oni svedčili, že čo tam sa robiť. Jak tam proste oni do celého sveta toto písali. To by ich... Všetko by tak by skončili, jak tamto dvoje, čo ostali, to všetko by tak... Ja si dúfam, že ešte horšie, že by ich tak ešte to natočili do televizora, tak procesa, tak... Ale keď sa pozriem taký úplný koniec, tak vlastne všetci boli dovolení odísť, teda vlastne monastier takto zanikol. No, oni... No. Ja vám poviem, všetci, nie? Hej, Sava ostal, všetci. Môže také zajímavé je, to, že ostal, ale vin mal takú autoritu medzi ľuďami, lebo vin pomáhal každomu, partizánom, čo partizáni boli väčšinou komunisti. Tak. A vin, ak bol vojna, vin nepozera proste, hej, že kto je kto, jaký je ten, kto bol v takej nevoli toho, a to... O život, presne, to partizánovi pomoci, hej, to si neznáme predstaviť ty. Takže on ostal sám. V podstate... Jak by to povie, sám? Tak fakticky Vladomirovi fakticky áno, hej. Sám. Hej, tam tu Vladomir je sám. No, dúfam si, že možno už aj je čas. Poďme teraz na cirkevnú obec Medvedže. Ešte môžu jednu pojsť, hej. Toto takto zaznelo, hej, že ho poslali Vladomirčané na psychiatriu do Levoči. To je strašne zaujímavá epizóda jeho života. Nemal to ľahké. Hej. Ani so stoma Vladomirčanami. Nie, Vladomirčané ho mali bar zradi. Vin s nima vo vojni po zakopoch bol, jomu košuli šili, keď bola evakuovaná Ladomirová, vin tam bol. Aj nepriateľov, nie? Asi mal. Mal nepriateľov, v jakým zmysli? Jedného variát, že psychicky to nezvládnul, a druhého variát, že to hral, hej? Čom? Napríklad po vojni bola taká situácia, že boli tak dotácii, jak dnes, keď sme to moderní povili, hej, že štát dával tak dávk tým, ktorý nemali, že všetko. Na soma sa handľovalo, kto mal moc na mosti. A vinak videl, že to nespravodlivo, že ten bidný, furt je bidný a tomu nemá kto pomoči, mal obrovskú autoritu, tak oni ho presvedčili do tej ľudé, že keď vy sa nezastanete a vy to poznáte, vy s tým znáte robitý oči, hej, vy máte schopnosti, vy ste vzdelaný človek, no tak jak to? A vin radi tých ľudí zobral to tu, tak bym povol, neže politickú, ale takú jakby funkciu... Funkciu svitskú. Svitskú, hej, jak tajomníka takového... Regionálnu, uriadu toho tu. Tak. A toto všetko, hej, radi, že by tým... Do konca života si to večítal. Proste, a potom si to večítal, že ja si všetkým to nemal, brate, ale vin to robil radi tých ľudí, že by pomih. Čiže, no a samozrejme, že mal tých spustané priateľov, ktoré sa to nepačilo. Ktorí boli z toho nastavujúceho režimu. Čiže tam boli tak tlak a telo šlamastike, že si to neznáme ani predstaviť. To je jedna vec. Potom, monaster chcete obnoviť, čo bol jeho život a nedá sa a toto nefunguje a toto. Ale tú druhú teóriu potvrdzujú napríklad otec Michal Kuriatnik. Vin tam opisuje takú zvláštnu epizódu, kde sa doslova keby tvrdilo, že vin hral Krista radi jorodivoho, že vin toto také jak bláznostvo proste na konci toj svojej jakby kariéry, kde mal obrovskú i autoritu, popularitu ľudí, jakby hral, že by ani vin jakby nespešnil, ani že by ľudí jeho jak osobu neoslavovali. A vin varí takú zaujímavú vec, že keď kus sa robil jakby šalenkavý, tak vin prišiel ku ňomu a varí, že oče, ja znam, že čo to robíte. A ten mu úplne normálny, jak ten takzvaný jakby šalený Sava, mi mu hovorí, že keď znáš, tak buď ticho a nikomu to nevyšiduj. A keď prišiel ku ňomu Ignati, čo kina, a toto isté chcel hrať, že Krista radí rodivo, a mi hovorí, toto nerob, pre tebe je to ešte skoro. Hej? Čiže tam boli také veci, hej, zaujímavé, takže ten životopis je tam mnoho neznamoho, mnoho neprebadanoho, ale... Ježiče Marian, mám taký dojem, keď sa dobrý pamätám, skúšal najti nejak archív svedectva o tom prebývaní jeho v Levoči. Dáš to je znašlo? Našli sme, samozrejme, našli sme. Našiel jem presne... Podarilo bylo najti veci, len keď sme tam byli o pol roka, skoršia bol rok. Ale tak možno, tak našli sme, našiel jem zoznam, kde bylo presne napísané, kolí byl prijatý a kolí byl prepustený. I vyšlo o pol roka, to znamená, vyšiel jem okolí marca a prepustený bylo okolo polovičke septembra. Našli sme, je to, mám to tam a mám to aj detačné práci. Ktorého roku? Hovorím o roku 1946. Lebo... A vy v jakom roku umer? Otec Sava umer v roku 1949. 13. marca. Ja len chcel povistiť, že ja jen robil rozhovor do svojej diplomovky so s pánom Nikolajom Hvozdom,
ktorý bol jeho taký najobľúbenejší taký učeník, hej, tak povisti. A Vin mi presne opisoval, Vin bol pri smrti otca Saul, Vin umer v podstate, tak dáša povisti, v jeho naručí skoro. Vin ho mal barz rád a fakt do ňomu chodil, Vin akurát z vojny prišiel. A Vin z jeho zlevočí ho prepustili, vypíšol desi Gulabircu do Borova, do Borova. Tam bol nejaký čas a pak prišiel do Ladomirova. Vin bol taký chudý, mi hľadol ten Nikolaj, že Vin normálny lítko, jak toto, no takže úplne mu to obešlo, až toto, že len kosť a koža bola v podstate. No a že mal dosť i bolesti i všetko možné. A Vin v noči, dajak prišiel z Humenoho, zo vojenčine, ako tam bol na vojne akurát, no a prišiel na prepustku domím a dajak v noči prišiel a hovorí mu mama, že id za otcom Sávom, za to, že Vin už dlho asi nebol trímat. A Vin dajak v noči prišiel ku ňomu a išli proste tam ho videl i s ním pobyši do Vališi. No a potom v podstate pred jeho očami jakéby zaspal. No a potom, jak Vin odešiel, pak už ráno oni zistili, že je mŕtvy, čiže... Otec Ignatičo, keď nebol okolo otca sa, Vin si ho prosil, asi 2 týždne predtým si ho... Dobre, došli sme do končiny. Môžeme jednu otázku, koľko mal rokov, keď zomrel? Otec Sava mal 49 rokov. Ole! 49 rokov. Narodený, môžem posmeriť. 11.10.1900 a odešlo Bohu 13.3.49. Bodku vám dal jeho záveď, čo napísal. Áno. A posúte, že či to píše rozumný človek, či nerozumný človek. Hej. Napísaný záveď bol 25. februára 1949. A hmer ako marca... Marca, nie, 13. marca. Hej. 13. Ale marca, hej. To po novom. No. Po novom. A hovorí to tak. Prošu, odpuste mi hrišnomu, jak moja smerť spôsobí komukoľvek z mojich príbuzných, duchovných dítí a bratov, spolupastyroch žaľ a trapiňa. Pred Bohom jem veľkým hrišníkom, ale pred otečestvom, pred vlastňom i pred celým slavianstvom jem nezrišil, pretože podľa svojich síl jem slúžil spoločnej národnej veci v časi poslednej vojny i po nej. Prošu spolubratoch, žeby ne pochovali v jednoduchoj drevianoj truni medzi bratskými hrobami a molili sa za spasenie mojej hrišnej duše. Hej, to bol jeho záviť. Krásne. A keby Mikuše pocitovali dva také malé citáty, keď môžu. Keď Vario Sava prišiel 31. roku do Ladomirova, tak tam píše takú vec, že neprestávam ďakovať Bohu, že Vin mňa privil k tejto západnej vetvičke ruského národa, s ktorou jem zrosnul duchovne a nechcel by mi z ňou sa rozlučiť až do smrti. A Gukincu, tam mi spomínať, že zhlboka, jedno zo slovko teda hvaru, že zhlboka dýchate horský vzduch, molite sa a v pamäti preberáte všetko, čo je potrebné urobiť počas dňa. A starosti bude mnoho. A v ša tomu radujete. Radujete ša možnosti tvoriť dobro. Mm-hmm. Jaké krásne slova. Mm-hmm. Dobrý, ďakujem. Poďme na poslednú tému. To znamená Medveže farnosť. Medveže farnosť je spojená so Zladomirovom okrem inšoho aj so s tým, že otec sa tu na nejaký čas slúžil. O tom nám povieš. Povíš nám, že v jakom roku vznikla farnosť, v jakom spôsobom, v jakej cerkvi. A farnosť Medvežím poznáme aj veľmi silno kvôli detským taborom, ktoré sa tu nakonali 11 rokov. A to je tiež súvis so Zladomirovou, lebo, jak je spomínalo, že Marian, že vraj Ladomirské monási robili aj detské tabor, keď dobrý deň si pamätám, vo Paloti. To znamená, že nadviazval tu na takú tradíciu v Ladomírsku. No, takže naj sa ti ľúbiť. Povíš nám, dáš to o tvojej farnosti. Je teda vo vydavateľskej činnosti. Aj vydavateľská činnosť. Takže, kde by sme začali? Začneme tak, že... V jakom roku vznikla? Hej, farnosť vznikla tak, sme v začiatku spomínali, v roku 1923 neoficiálny, to znamená v júni 1923 vznikla neoficiálny. Oficiálny bola farnosť daná, akože prijatá štátom v roku 1926, pretože toto papíra... Čiže máte neoficiálnu storočnicu? Už máme storočnicu neoficiálnu, lebo oficiálne v 26. roku, lebo nebola ešte akože vytvorená celková tá komunita, akože Vladimíra nebola ešte stabilná, nebolo to takže hlavná a pom farnosti. V roku 1900, takže sme pochopili, že po vojni všetko bolo tu, bolo to tu zničené. Bol tu jeden sieščeník, sa volal Bondarenko, ktorý spolupracoval s otcom Vitaliom.
Kvin potom chodil taký, ak bol akčný, hej. A tu sme mali, jak je ten metil, tak tam stojala deviana cerko, ktorá mala nejaké roky. A v roku 1925 bola zapálená umyselný za to, že sa volamovali dveri, hej, raz celé, že sme pochopili, medveďže v 23. roku, okrem jednej rodiny, všetky ľudia sa stali, ako stali, pravoslavné. Ľudia boli furt pravoslavné, len jednoducho oficiálne sa chceli stali. Čiže okrem jednej... Vás prerušujem, že máme tam fotky tých chrámov vlastne, viem, že je tam taký dreverný, taký širší. Áno, výborne, dobre, ďakujem. To je tá stará deviana cerku? To je, nie, nie, práve že nie, to nie je tá stará deviana. Máme tam jednu takú maličkú fotku, že v pozadí je taká biela, hej. Viem, že je tu fotka s takou kamennou, takým kamenným chrámom, to je myslím, že ten, čo je teraz na spodku. Áno, áno, to je ten kamenný... To je neskôršia istotu. To je kamenný grécko-rímsky chrám, ktorý takto vyzeral po vojne. No, ale je tam taká jedna fotka, kde tak pozadí tam vidno tú starú cerku. Toto, ktorú možno vidíte, že je taká široká, dreviana, stojí tam 132 ľudí je postavených, je tam sfotografované. Tá cerku, povedali mi domáčni, že bola prevezená zo Šarbova, pretože v 36. roku alebo 35. bol biskup Gojdič, bol posiatý tých chrám vo Šarbovi, to je 2 km ďalej. No a keď sa vertal nazad, autom, motorom, tak tam sa... Vypich hovoril však jednomu tu domašnemu, že čom to prešli na pravoslavie, čom toto. A vidím tak, v jednom tých karpatských Rusy, tam je to opísané, že tak ste nám, že neposlali ste nám sa ešte nikam, nerobili ste nám to, nepomáhali ste nám, nerobili a my známe teraz, je pravda. Takže 25. roku cerko zhorila, slúžilo sa po chyžkoch sa slúžilo. Potom priniesli tú provizornú cerku, ktorú možno máte možnosť vidieť, tam je tá fotka, kde stojí 132 ľudí s deťmi. Tá široká. Tu potom rozobrali, no a otec Sava bol ten, ktorý bol jeden z tých, ktorý navrhnul, že by sa to postavila cerku v Medvedži. Takisto, ak sa postavila krest v Nižnej Jadlovi, čo je krest do Čorného, krajného Čorného, kaplička, ktorá je Vladimirovi ruským vojakom, ktorá je ruským, teraz hľadá, ktorá to je nielen ruská, ale akorát rusko-rhoskí vojaci boli, no tak boli, dajme tomu, všetky tam boli pochované, jednoducho to bolo vďaka ňomu. Čiže oni to pripravili, ľudia Medvedžané, Hrik, zberali drva, kamíňa, no a potom postupne znam, čulem zvedectvo o tom, že videli oca Savu, jak trám nís, ako pomal mesti. Na túto cerku, čo sme teraz tu, na ktorú, kde sa cerku postavila, vin sa oni zaslúžil. Vin mal nejaký dochodok, ale dostával nejakú peňažnú, dostával nejaký plat malinký, ale mal aj znam, myslím, že v Francúzsku mal tam rodinu, čiže pomáhal mnohom spôsobom, peniazami, pomáhal, kupoval veci ľuďom a tak ďalej. Čiže to znamená, v roku 1943 sa to začalo, v 1944 roku bol chrám posvetený, približne, bolo to asi v marci, apríli. No a slúžilo, až prišiel 12. september 1944 rok, kde do Rúbku už prichodili kozáci sovietské, potom prišli prvej Československej paradesantnej brigáde, no a začal boj. Jednoducho začal boj. Celé selo bolo zhorené, ostal stojatý grekokatolický chrám, ktorý vidíte tam, možno postreľaný, ostala tá turňa, tak tam bol nemecký ostreľovač. Tu do nášho chrámu sovieti dali koni, chrám, stricha bola postreľaná a všetko ostatné zhore bolo zapálené. Všetko, to neboli žiadne chrže, jedna taká šopa. Všetko ostatné zhorilo, pretože boli boje, hej, to myša sa tu proste bojovalo a keď pijete do údolia smrti, to tanky, že tam stoja, tak oni prechádzali, nešli cez Komarní, ale išli cez krajnú porúbku, do porúbky, do Medvedžieho hory Bereškom a vyš napísané a už zostali stojať jeden, stojal ďalší. Ja za to tu nie sú drevenici. Za to nie sú drevenici, pretože jednoducho to všetko bolo spalené, zničené. Čiže v roku 1900 po vojni všetko museli, pokiaľ to opravili, posiatili znovu, dali do poriadku, to bolo by štému roku 50 približne, 49, 50, to bolo už opravené. I koneko to vidíte, hej, sú to ručne písané. Vzadu je napísané, že venovala rodina, alebo ľudia, také, je napísané roku 1952, ale ikony sú staršie. Myslím, že toto ikonu písal žatecký priam. Hej, spolu s bratmi, oni sú už, lebo takisto sú napríklad boli vo Bardejovi, veľmi toto isté, tam a tam písali ikone. Takže, ešte o tých 50. rokoch, hej, spodný chrám potom chátral, prišlo k tomu, že otec Michal prišiel na farnosť, na molody sešteník, otec Michal,
Hrustič, otec Michal Hrustič prišiel, začal staviať tých, začal opravovať tých spodný chrám, začal staviať tých chrámov v krajní Porúbky, kde bol, kde vojaci, ktorí staviali väžu na, na Dukli, boli uvetované v krajní Porúbky. A cez víkend staviali cerku medvedží. Keď sa to doznali, tak vlastne zastavili stavbu na 2 roky, na súd posielali ľudí. Hej, a to za to bolo ďakujem otcovi Hrustičovi. Proste však rozbihnuté, ako otec Vitali. Prišiel, rozbihol nejak výchor, tam tú cerku opravitý, zväčšetý. Faro začal staviatý, cerkov v Porúbke začal staviatý. Lítal, chodili, hori dolu. Faro to tu, čo teraz je, či tuž, inčo? Tu faro, tá faro to bolo ako na ňoho napísané, hej, ale potom dal to na, na cerkov. Takže vin to rozbihnul, potom odešol, prišli ďalšie, bol tam ďalšie otcovi duchovné, otec. Ako sa zostal otec Justín Popovič napríklad? No Justín Popovič to bol na otec, Peter Vece povistý, ale otec Justín Popovič bol svojho času bol aj tu u nás. Bol slúžil u nás, našej cerkvi, ktorú sa nachádzame, tu slúžil. Pretože bol v Vladimirovej, bol pozvaný na príchod s Vladekom prišiel. Ja si trúfam povistý, že dôvam, že aj Vladeka Averky tu bol. Pretože Averky bol síce vin bol v Užhorodi, tam väčšinou bol kolo Vladuko, ale na Dni ruskej kultúry bol takisto. Je fotka s otcom Savom, tam sú. Takže je možné, že aj vin tu slúži. Ale áno, áno, otec Justín bol tu, určite. No a takže žijem potom o 50. koniec 50. rokoch tu bol tu, fungoval tu otec, kto tu bol? Otec Ignatíš prichodil párkrát. Zamrozy a je tam drevianý chrám z medveďov na, na boku. Po otcovi Špačekovi potom dali kto? Po otcovi Špačekovi boli ďalšie, bolo to veci otcov duchovných, otec Olek prichodil tu, pomáhal služetý otec Orenič, to bol, ktorý bol neskôr odešiel do Unii. No a... Ten bol moja rodina. No vidíš. Otec Furin. Otec Furin, presne, otec Furin, otec nebohý, otec nebohý Vladislav, Vladislav Kyraň. Bolo to vlastne všetko kniazy, ktorí tu bývali a mali ktorý, viacero farnosti ne, a dochádzali. Nebývali, oni všetci tu bývali na fare. Otec Feckanič tu býval. Otec Feckanič, otec Zalevský, no a... A to je... Jaké roky je tu? 15 už. 15, 14, 15 roky už bude, no. Na chvíľačku. Mne napadá taká otázka, keďže tu odznelo obrovské množstvo rôznych osobností, či už tu z Medvedieho, alebo z Ladomírovej,
že teda vlastne, aby ste všetci traja povedali takú jednu osobnosť, takú jednu, ktorá je vám najbližšia, a nejakú jednu myšlienku k nej, že prečo vlastne vám tá osobnosť najbližšia, čo vás inšpiruje, povedzme, vo vašej kňazskej službe, alebo na farnosti, alebo pri práci s ľuďmi. Keby ste mohli všetci teda povedať nejaké jedno meno. Otec Peter. Tak osobnosti veci bolo, hej, jak u tomu Justinovi, akože mi samozrejme Justin je takto najbližší, ale ja mene, čo sa týka tých vladomírskych monáchov, tak metropolita Lavor, aj keď nebol tento, ale on chcel povedať k Justinovi, že jak sa dostal aj tu do toho medveďho, za to, že sviatý Justin, teraz aj čutý, čítame vo tých karpatských týchto, Vin bol tu v podstate jak pomocník toho episkopa Josifa, ktorý bol Mukačev a Vin tu chodil. Čiže Vin napríklad aj dní vladyka tu neišiel a Vin išiel tu jak administrátor. Vin dokonca bol aj potom vladykovi, ak odišiel stadiť, Vin bol administrátor, jeho tu chceli dáti za toho, za episkopa. Ale Vin normálne, Vin tu prišiel na, jak začali robiť, chceli robiť v tom čase taký bohoslovecký seminár, čo je v podstate taká predzvesť aj našej bohosloveckej fakulty, tak práve už oni boli v takej sili v tom čase, toto vladomírske monáci, že chceli tu seminár robiť. Chtili, či aj začali? Boli už sa diali? Či... Hej, ale prvšie to bolo asi v 32. roku, alebo tak, alebo 31. kvôli bola veľmi silná taká masívna kampaň pre toto, že by dávali díti, že by stavľali budovu monastéria a tak ďalej. Hej, cehlu, tam mali fotky, že cehlu majú napalenú, už na toto všetko pripravené. A potom odrazu z ničoho, no a vtedy tu bol Justin, bol tu zjazd sviašteníkoch našich týchto karpatorúskych, je aj fotografia v Karpatských novinách, kde je sviatý Justin, sú spoločne na také fotky. A Vin povedal krásnu myšlienku tu vtedy, im vzdal poklonu tým vladomírskym monáchom a hovorí, že obrovský podvih oni tu dávajú Hospodu Bohu i že sa tu môľa, že podporuje toto ich myšlienku. A potom na druhý deň bola slavnostná liturgia, posvietili zemňu, na ktorá, kde mala stojati ten seminár. Hej. Čiže Justin tak, akože to samozrejme. No, ale... A som vrátil k otázke, tak vás ano, sa vás trúve. Čiže nie, pre mene metropolita Laver. Proste pre mene to je osobnosť, ktorá... Ktorý má svoju otvorec. Ktorý má svoju otvorec. Ale nebol povedané ešte, že do medvedieho, jak sa dostal. Aha, hej. No, Justin sa tu dostal úplne jednoducho. To je jak s vladykom. Vladyka prišiel do Vladomirovi, čiže nadaj ako veľkú slávnosť. Dúmam, že Vin asi posiatil cerkov Vladomirovi. Prestol, hej. To bolo tiež v tom 31. alebo 2. roku. A Vin tu bol posiatitý prestol a potom v Čornom dašto išiel posiatitý alebo dašto tam slúžil. A to bola taká jeho, akože púď, hej, taká misína je viac menej. A potom prišiel tu a posviatil zrejme zvone vo Medvedži, normálne vo novinkách je. A je napísané, že je sprevádzaný jeho týmto protosingelom Justinom Popovičom. No a potom stady išli do... Jak sa zove toto selo, kde bol ten Irene Chanát? Do Čertižnoho. Tam bola vlastne Perzuny, oni perešli na pravoslávie, ten otec Irene Chanát. A potom išli v Labirci slúžil. Tam mimochodom, čo minule doznal, že to tá naša cerkva, tá pravoslávna, tak to už je nová. Akože, ale tam bola stará cerkva, ktorá bola práve na toti místi, kde teraz je muzeum Andyho Varhola. Tam práve stojala cerkva a fara dokonca. Čiže tam slúžil a stamadi potom odešiel do Jihoslavy. Čiže tak sa Justin dostal tu a chodil tu častejšie, hej, do Vladomirovi. Takže vladyka Laver u otca Mariana, to asi pravdepodobne určite otec Sava a otca Petra. Tak archimandrita Vitali. A môžete teda ešte povedať, že kvôli čomu nejaká taká jedna myšlienka alebo vlastnosť robí? Ja si dúfam, že vladyka Laver bol duchovné čado otca Vitalia a tak, jaký bol v Italii, tak také si dúfam, že bol Laver potom, jak bol episkop a jak žil v tom, väčšinou celý život prakticky prežil viac menej vo toti Ameriky, tu sa len narodil, stady odešiel, keď mal 16 rokov, jak poslušník monastersky, ale napriek tomu mal veľmi blízky vzťah k našemu národu, aj keď väčšinou života prežil Ameriky, ale chodil tu, navštevoval tu našu zemľu a
Keď ho mám porovnáty napríklad so takým Andym Warholom, ktorý tiež bol akože v Amerike, no tak viem, čo hanbil za to, že je Rusnak, ale ten tu chodil a toto. Áno, a teda, čo vás inšpiruje otec Sava? Tak stručne? Stručne. Ľubo k národu, ľubo k bližným, taká odhodlanosť, hej, nebojacnosť. Poviem tak, obrovská ľubo k ditom. Otcovi Plakatovi, keď bol malý, tomu Janíkovi a mnohom ďalšom. Mm-hmm. Strašne veľa tým ľuďom pomých. Takže tá taká nebojasná odhodlanosť, chuť robitý. Mm-hmm. Chuť robitý, hej, to je toto, čo mi hovoril. A starosti bude mnoho. A veľa, čo tomu radujete, že možnosti tvoriť dobro. Toto mm-hmm. je. Ano, otec Peter? Mm-hmm. Otec Vitali, mi bol človek, ktorý mu nedávali šancu na život. Mal chorobu, kde mal hmerty. Bol vohodený zo bol slovenské, aké by teraz fakulte, možno s zakazom, že by ho chodze inde prijali. Čiže človek, ktorý ak by bol odpísaný, on sa stal tým takým najväčším obnoviteľom. Sila Božia v nemožči sovršaj, sa to fascinuje. A druhá vec, tak jak ti Vladomirovi chodil, Vladomirov a Svidnik, čo sa z neho smial, Alejandro Mandro, hory, dolu, ráno, večer nosil fasoľu, bandúrku, všetko. Keď sa stal archiepiskopom v Amerike, toto isté spomínajú na neho. Giordano New York, čo Giordano vili, vypestovali, vin paradičko a do New York, proste, sila Božia v nemožči sovršajca a druhá vec, v tých svojich ideáloch bol nemený v jakékoľvek funkcii. To je dobre, ďakujem ešte otec Nikolaj. Možno, ktorá osobnosť teba najviac zaujíma v tej celej histórii? Tak ja som asi teraz prvýkrát v živote tak ucelenie, chronologicky počul celú tú vlastne záležitosť ohľadne Vladomirovej, ktorá som mal doteraz taký pocit, že sa trošku nafukuje, ale keď teraz som to všetko takto počul, ako som to počul, tak ma to naozaj veľmi zaujalo a naozaj máme byť za čo vďačný, lebo mi to prípada ako zázrak, hej, to, čo som tu teraz počul. To bol. No a v podstate všetky tie osobnosti proste pre nás robili strašne veľa a jednu vybrať asi ťažko, ale vďaka Bohu za to a tak ďalej. Otec Štefán, a ty máš? No, mne sa najviac asi páči, ale by som to povedal otec Justin Popovič, aj v tom celom diele, lebo na jeho dogmatike sme vyrástli v škole, na našej fakulte, de facto ho otec Belikanič ju napísal, ale to je na každej strane 10-krát citovaný otec Justin Popovič. Uh-huh. Celý ten štýl a všetko, tá argumentácia a tak ďalej bola jeho. Vďaka nemu sme už nemuseli študovať scholastické dogmatiky, ktoré boli predtým, nechcem menovať autorov. Čiže otec Justin priniesol konečne patristickú, takú, jak sa hovorí dneska moderne povedané, neopatristickú teológiu, to znamená návrat k otcom, návrat k svätým otcom. Malo to ducha, malo to také, takúto blahodať, také nadšenie, to dokáže dať, tá vierovka, ktorú už, akým spôsobom on ju podával, že dokáže chytiť za srdce, takže za to som ja mu vďačný. Páči sa mi a je mi ľúto, že tu na nepôsobil dlhšie, ale možno keby bol pôsobil, tak asi by tie dogmatiky neexistovali dneska. Mm-hmm. Nemal by času pri tej všetkej práci, ktorá by tu na ho zavalila u nás. Takže asi takto. No, myslím si, že je najvyšší čas na divácké otázky. Tak, máme tu jednu otázočku, takú by som povedal, že zaujímavého charakteru. Často sa vlastne spomínajú, vlastne teda sa spomína metropolita Lavr, ale pri ňom sa spomína aj archimandrita Flor. Boli obaja z našeho územia a kto to vlastne boli pôvodom? Tak, bol to z našho, konkrétne zo sela Šemetkivci, tu je nedaleko toto selo. Volal sa Vasil Vaňko svojím civilným menom a keďže metropolita Lavr bol Vasil Skurla, tak oni ich rozlišovali, bo oni boli tak jakby bratia na prvý pohľad, takže Vasil Bílý aj Vasil Čorný, hej, akože im tak rozlišovali a za to im dali aj mená bratov, mučeníkov, Flor i Lavr. To sú na jeden deň, hej, ich pamiať. A k ňomu poviem teda, že vin človek nabídli vychovaný z toho kraju, keď odešol s tomu monachami,
Він був скуточний, як вони описують, був такого свято-отеческого кову, той монах, до останніх дні. Кус була і тверді, як наші руснаці. А Мєленця зафіксувала така, як о ньому бешідували, що вже був старий, наприклад, в кухні був, а зараз і зоберте літо, горячота в кухні, горці, швидко зараз приправував. Ідете са розварити, розтопити, а то тому говорять, то вже American Boys, є, як же монасі, що отче, та чому си аспонь вентилятор не дати? А святі Антоні, святі Паїсі, які мали в пустині вентилятор? Просто ні, він мадих чин, він мусить до того тримати, якщо і вони, гей. То були люди просто, оно. Добре. Далі, ďalšia otázka divácka. Dobre, ďakujem pekne, otče, za odpoveď. No, máme tu ďalšiu otázočku od sledovateľky Márie a tá sa pýta. Sláva Isusu Christu, chcela by som sa otcov duchovný aj Aničke opýtať, čo je to práva múdrosť? Čo má človek robiť, aby bol múdry a aby žil múdro? Myslím, že to dosť súvisí aj s týmito ľuďmi, lebo všetci vlastne v podstate boli vo svojom živote veľmi múdri. Naozaj, keď tak vlastne počúvam už celý vlastne tento rozhovor, tak naozaj je vidno, že tá múdrosť bola to, čo každého z nich ako keby zdobilo. Anička, tie znamenie dneska hovorila, to povedajte. Nie, určite vy otcovi odpovedzte najprv. Ktokoľvek. Tak ja si najmenej tu v tomto smeri môže byť tak kompetentný, ale mi to tak pasuje toto slovo cilomúdrie, čo je taká, že to nejde len o takú múdrosť, možno to tu svetského charakteru, že sme múdri, že sme študovaní, bo mnoho svätých otcov ani možno neznali čítať alebo písať, ale mali toto cilomúdrie, čiže taká celostná múdrosť, že mali ten taký duchovný um, nejakú tú duchovnú múdrosť, ktorá znala možno aj rozlišovať často, čo je dobro, čo je zlo. A môže to nie ani človek, ktorý môže teraz ide dať to poradiť alebo znať dobrý, dať to povistý, ale jak sa človek na neho popozerať a keď vidí jeho život, tak skore ten jeho život odrážať toto, čo je aj vo Svätom písme napísané, aj čo môže, by sme si mohli z toho zobrať. Čiže ja v tom vidím toto múdro, že nemusí to byť vzdelaný človek, ale mať ten taký, hej, tak hrubo povedané, možno taký gadžovský rozum, že Hospod Boh mu ho naplňuje takouto múdrosťou, ktorá vlastne nasmeruje k Hospodu Bohu. Ja keď im to môže byť to lepšie, budete znatý, doplnitý alebo povistý. V podstate, ak človek chce žiť múdro a múdro konať, tak je veľmi dôležité možno napríklad, aspoň je to takto vo svojom živote, otvoriť sa to písmo a tam nájsť nejaké odpovede aj na bohoslúžbách. Aspoň ja sa takto riadím, keď mám pocit, že nekonám dobre vo svojom živote, tak veľakrát som našla v bohoslúžobných textoch alebo vo Svätom písme odpoveď. Takže ja si myslím, že keď človek chce žiť múdro, tak tam má hľadať odpovede. Ja by som len chcel doplniť ku tomu, že keď otec hovorí, že spomenul už cílomudrie, ktorým sa označuje aj mravná čistota, že je bardzo dôležité, aby človek aj žil podľa Božích prikazaní a v tom vidí múdrosť. Že je mravne čistý, že naozaj čistý srdcem aj telom. No a tiež aj to, čo hovorí apoštol Pavol, že Isus Christos múdrosť tohto sveta premenil na nič. Takže múdrosť je podľa mňa to, že človek zapre sám seba a ide podľa múdrosti Christovej. Nie naše múdrovaní, ale nech bude Božie evanjelie, Boží zákon platiť. Dobre, poďme na ďalšiu otázku. No, ďakujem pekne. Máme tu takéto pozdrav, v podstate máme tu ešte niekoľko pozdravov, ale prvý je taký veľmi, taký možno najobsiahlejší zo všetkých, čo tu máme. Je to pozdrav od Davida Lukáša, on je jeden z našich hostí, ktorí vlastne boli v podcaste. No a ten nám píše, z celého srdca vás všetkých pozdravujem a ďakujem za tento podcast, ktorom som aj ja mal tú česť byť hosťom. Sláva Jezusu Kristu. Ďakujeme krásne, ďakujeme. Z celého srdca aj my ho pozdravujeme. Pozdravujeme. Ďakujeme. No, takisto pani Paulina Naďová z Košíc pozdravuje otca Derca aj otca Soroku, takisto aj vás všetkých v štúdiu z Košic. Takže máme pozdravie aj z Košic. No a na záver teda ešte máme tu pozdrav z Budskej Bielej, áno, čiže takisto nemôžeme zabudnúť. No a ja by som ešte teda na konci doplnil, ak môžem, ešte dostane sa k nejakým štatistikám takým maličkým. Zajímavé je, že nás sleduje 70% mužov,
To by to bol povedal, hej. Väčšinou si povieme, že v chráme nájdeme viac žien než mužov, ale... Máš na mysli nie dneska, ale celkovo. Celkovo, áno, áno, celkovo. Celkovo. A taký, také vekové rozpätie, kedy v podstate, keby, odkiaľ máme nevasledovateľov, je práve 45 až 54 rokov. A teda ešte k našim sledovateľom, tak zo Slovenska je najviac z Košic, alebo z Košického regiónu, takže to je takisto zaujímavé. Ďakujeme. Ďakujeme. Dobre, ešte otec Marian tu na veľmi vehementne nám chce ukázať, že medvedie nadviazalo aj na vydavateľskú presne činnosť. Tak, presne ano. Tak, medvedie nadviazalo na vydavateľskú činnosť, ktorú máme, začali sme spoluprácu s spiskom Novosov, takže vydala sa nová kniha od archimandrita Vasiliusa Bakojanisa, Jediný hospodin, jedna viera. Je to taká neveľká knižočka, obsahom 71 strán. Počkej, by si mohli trošku bližšie prísť aj ku kamere, že sme videli. 70 strán, je to čerstvé, vyšlo to dnes, to vyšlo z tlače. Ide o knihu, ktorá je venovaná ľuďom, ktorí nielen, že sa zaujímajú možno o pravoslavie, ale aj bežným nám ľuďom, ktorí, no nám, tak aj nám, hej, ľuďom, ktorí možno nemajú čas na nejaké študovať hlboko teologické texty a o Bohu, o viere. A tento kniha je pekne vysvetlené, čo vlastne pravoslavie, porovnané s rímskokatolíkmi, s monofyzitmi, s protestantmi a v takej jednoduchej forme ukázané, ako, že čo je pravoslavná viera, ako človek má žiť. No a Jediný hospodin na viera, tak o svoj Boh s mečom. Takže táto knižka je k dostaniu od duchovným mečom. Duchovným mečom, samozrejme. Duchovným mečom. Sikáča hrych. Sikáča hrych. Áno, od dnešného dňa. Takže keď máte záujem, budeme radi. Knih máme dosť, takže budem rád, ak sa niečo prečítate. Dobre, ďakujeme krásne. Ešte otec Peter má ponuku nejakú vydavateľskú. Pošepkal mi to do ucha, ale keďže má tu mikrofón, si myslím, že to už diváci všetci počuli. Všetko čuli, hej. Aj to tvojho len pošepkal, aj to smiela, hej. Každý dvoch mikrofónov to išlo. Kotr sú slabšieho sluchu, no tak môžem povisť aj na holos, hej, že... S Božou pomocou aj túto tému, ktorú sme teraz rozoberali, tak sa nám podarilo zase moji cerkovní obci získať taký grant na vydania práve knižky k 100. výročiu monastýra Vladomirovi. Takže veríme tomu, že dakoli v oseni teper uvidíme, aj keď Boh dá, tak by bola aj prezentácia tej knižky. No a je to práve toto všetko, čo sme tu vyšidovali, aj o veľa vecej o Vladomirskom monastýrii, i v kontexte takého monašestva na Slovensku u nás, hej, čiže aj zdej ako historiou, čo tomu predchádzalo všetko a tak ďalej, takže si dúfam, že to môže byť celkom zaujímavé, čiže po tým určite bude o tom doznáte, že taká knižka došla. Ja by sme sa dozvedeli, že otec Peter je nielen mediálny tiger, ale aj projektový manažer, ktorý granty získava. Tak. Ja by som sa chcel ešte poslednú otázku opýtať otca Mariana. Máme tu fotku kaplnky, ktorá je medzi Krajnou Porúbkou a Medvedím. Mohli by ste povedať niečo? Neviem, že ste tam hovorili raz históriu na tabuli, pamätám si, a bola zaujímavá naozaj tam tí bratia, čo dostávali, keď sa nemýlim. Otec so synom. Áno, ide o kapličku, ktorá je na starých vojenských mapách je ešte zobrazená z roku 19. storočia, je tam zakreslená, že tam je. Ide o kapličku, ktorá bola zničená počas druhej svetovej vojny, keďže tam boli veľké stromy, to zhrubali, spadlo. Kaplička bola asi 4-krát možno väčšia, ako je teraz v terajšej podobe. A ona v podstate chatrala. Ide o to, že asi 20 rokov po vojne nestaráš sa o to, ako o tú kapličku, jednoducho tam sa modlilo, tam sa slúžilo a teraz nič. Jednoducho tak pochopil, že sne to by to mal taký sen.
Že jednoducho do toho pustil a keď sa do toho pustil, potom i tá jeho dcera sa uzdravila i po nejakom čase sa uzdravila, no a od tých čas sa tam slúžila. Ich kaplička je zasvetená. Pôvodne vraj bola pôvodne rožestu pre svete Bohovici, ale teraz tie posledné roky, aj čo som sa pýtal, čo som však prosil, tak jednoducho je na rodinu rožestvo Ivana proroka Petra či Krstiteľa. Čiže v postnom období veľmi krásne, že tam slúžiť. Je to také miesto, Lodek nebohý, Lodeka Tichon. Chcel tam, mal takú myšlenku, že sme tam, dačo dal postaviť, urobiť. Je to tiché miesto, krásne a slúžiť tam veľmi dobre. Či večerňa, či liturgia. Neznam, otec Štefan môže potvrdiť, otec Peter. Krásne miesto je v Molene a že sme pochopili, Rajná Porúbka nemala cerkov až v 50. rokoch po vojni postavili a tú, ktorú máme teraz, je až v 70. rokoch postavili. Vtedy tam cerkov žiadna nebola, bola len tá kaplička. Takže to je zaujímavé. Mm-hmm. Ako je možné, že sa počas komunizmu postavila tá cerkov? Bolo to možné, všetko je ako otec, Božím promysel. Proste ľudia, Hosťe Boh dal takú silu otcovi Michalovi Hustičovi, mal ľudí, ktorých pána Berca, nebožtíka, Jana, to bol svoj, taký expert, ale proste boli akční mladí ľudia, ktorí mladom veku, ktorí prišli a začali robiť. Hej, a Hosťe Boh im blahoslovil. Oni začali to staviať, využili rozum, využili schopnosti. Vojaci, ktorí staviali väžu, bývali v Krajnej Porúbke v škole. Tak dohodli sa, oni za ten čas, mali akože voľno, staviali, oni privezli materiál, začali staviať cerkov. Zastavilo sa to, zistilo sa to, poslali SMB-kov, poslali rôzny problém, poslali ich na nich policajtov, na súdy ťahali, 2 roky sa to ťahalo. A potom nakoniec, proste, hovorím o 72. roku, čiže to hovorím, začali v 68., 9. začali a dokončili v 72., 3. Hej, čiže normalizácia. No a taký istý problém bol s cerkvom, s kostolom, keď idete do Prešova, je selo Lada. A tam je, na pravej strane je chrám, kostol. Ale tam je tak veža, bude nohy tak pricapená, tak divne to vyzerá. A presne oni mali ten istý problém, jak Porúbka, že ich nahlásil, a takisto mali problém, že tam tak za to neskôršie postavili. Takže u nás to bolo tak, Hosťe Boh dá odvahu, Hosťe Boh dá myšlenku, odvahu, nebojať sa, a ľudia dokážu veľa veci zrobiť. A proste keď sa chcelo, to sa dalo za komunizmu, tak, i cerkov sa dalo postaviť, nielen tu, ale napríklad i Prešovská cerkov bola postavená, no. Je to tá staršia, stará. Za komunizmu. I náboženstvo sa učilo, pamätám, otec Kormánik učil ešte za komunizmu. Keď sa chtilo, zdalo sa všetko. Ja musím povedať, že ten chrám v Krajnej Porúbke mi je veľmi taký blízky, ako veľmi pekný, príjemne tak útulný, ako naozaj. No. A už je ešte krajšie, lebo sme urobili to pár teda úprav, vymaľovanie, takže rád príte. Máme pozvanie. Dobre, takže otázky divácky už nemáme, keď som správne pochopil. Dobre, a teraz na záver vždycky klasická otázka na výrok zo Svätého písma. Nebudem sa pýtať každého z hostí, ale opýtam sa, kto by jeden chcel povedať nejaký výrok zo Svätého písma, ktorý sa týka toho, čo sme všetkoho rozprávali a sa dotýka nejak vášho srdca. Keď som všetko ticho, môžu ja. Mene, jak nám hovoril od začiatku, že by sme si dašto pripavili, hej, tam Jakovské mi tak proste zašvitilo, hej, že prosíte i dasť ja vám. No a potom sme o tom vlastne vyšidovali, že proste naozaj, keď ľudia prošak, tak Hospod Boh dávať. Hej. A to bolo i Vladomirovi, i vidíme Medvedžie, i Porúbky, i všetka. Cíla toto naša debata je o tom, i samozrejme. Čiže prosíte i dasť ja vám. Môžem doplniť, buďte jak díti. Myša to strašne teda urobať, buďte jak díti. A keď človek je stávnejša takou dítinou, malo nie v fyzickom zmysle, ale v duchovnom, že stávne takým otvoreným srdečkom, tak to sa dá, ktorý to horčične semiačko môžeme mať tým výrobom, proste môžeme robiť, čo sa dá. Keď môžem ešte ja vlastne v súvislosti s otázkou, ktorú sme mali, tak z mudrosti kráľa Šalamúna, ktorú čítame v Šteniach, sa píše, že starosť bo čestná, nemnoholitná, niže v čísli lid isčítajecia si jiná, že jest múdrosť človíkom i vozrast starosti žitie neskvéno je. Takže o tom sme hovorili. Tak krásne. A už len otec Petr zostal, tak už keď všetci povedali, tak už nič nedostáva, len sa spýtať aj posledného. V tom kontexte tam sila Boža v nemožči sa vršajecia, a keď sa chce, to potom Hospod Kripos ľuďom svojim dasť.
Tak, daj Bože. Daj Bože, že nám Boh dal kryposť a že by sme prosili aj sa modlili za všetko, že by naša cerkev na slavu Božiu prekvitala a im ľudí spasala a že by sme boli jak dity, ako hovorí otec Marián. Daj Bože. Chcem poďakovať Hospodu Bohu za dnešný podcast, za všetko, čo nám Boh dal sily do dneska poslúžiť tejto veci. Daj Bože, by aj ďalej boli síly aj možnosti pokračovať v diele, za ktoré sa mi zdá, že ľudia sú vďační a mnohí rozprávajú o tom, že ich to povzbudilo a že sa potešili, že koľkých zaujímavých ľudí máme v cerkvi, že sme sa dozvedeli, daj Bože, ešte aj o ďalších takých kvietkoch, ktoré máme ľuďoch, ktorí sú krásni, krásni duchovne, krásni, krásni morálne, krásny naozaj po každej stránke a môžu nás všetky pozbudiť, poťahnuť ku Hospodu Bohu i ku duchovnému životu, že sme sa v tých ďalších podcastoch dozvedeli o nich niečo viacej. Ďakujem našim hosťom, otcovi Marianovi, otcom Petrom obidvom, otcovi Nikolajovi za ich slova, svedectva, poznanie, múdrosť, skúsenosti o tých témach, o ktorých sme rozprávali. Nech Hospod Boh vás blahoslovi, vynahradí stonásobne a pomôže dobre a šťastlivo domov dojsť. Ďakujem technikom, našim divákom, sledovateľom, poslucháčom za povzbudenie, sledovanie, molitvy, za všetko. No a chcem popriať ďalší týždeň, ktorý nás čaká s cerkvou prežiť. Čakajú nás ďalšie sväté dni. Dneska máme pamiatku svätého Adriána a Natálie, takže pozdravujem všetkých Adriánov a Natálky s dňom Anhela, s ich prázdnikom. V pondelok budeme mať usiknovenie svätého Jana Krstiteľa. Nie nás Hospod Boh ten svätý deň posilní, povzbudí v ďalšom živote podľa príkladu svätého Jana. A vo štvrtok je začiatok cerkovného roka. Nech Boh nám pomôže zase začať na čalo blahoje i blahoslovené s Hospodom Bohom prežiť v našich chrámoch ďalší cerkovný rok. Lebo, jak hovoria siaty, že život Christiana je od prázdnika po prázdnik, že sme i my tak žili so cerkom, držali sa bohoslúžieb, lebo si myslím, že nedá sa prežiť Christianovi samému o sebe. Neexistuje. Je to jedine, že máme cerkov, že máme bohoslúžby, že sa stretneme spolu, jeden druhého posilníme, poťahneme, povzbudíme, že tu napočujeme toto slovo Christovo a nie sme odkazaní iba na vlastné sídle, lebo to nefunguje. Nedá sa tak žiť a spásať samému. Takže daj Bože nám žiť z cerkvou aj ďalej. Všetko dobre, prajem. Nech Boh nás blahoslovi a pomôže spasiť Božie slovo. Sláva Ježišu Kristu. A k tomu jubileju, 100 tému vám všetkých hlavne vašich podcastov, ktoré by ešte pokračovali na mnoha a hlavne mnoha ja líta. Dobre, Bože. Dobre, Bože. A rozpívame, či nie? Zaspívame.